Dobré ráno, priatelia, je 28. apríla roku 2025, opäť sa stretávame pri dopoludní na Infovojne a najprv sa poinformujeme, čo je nové doma, ale aj vo svete. No, dnes príde do Bratislavy Viktor Orbán, bude sedieť aj s Pellegrinim aj s Ficom, minister Ráž informuje o oprave diaľničných mostov, kardináli stanovia začiatok voľby nového pápeža, vo Varšave sa začína summit iniciatívy Trojmoria, delegáti CDU hlasujú o koalícii z CSU a SPD a dánsky kráľ Frederik je na návšteve Grónska. Prezident Peter Pellegrini vetoval covidové amnestie. Podľa neho sa vláda a parlament nimi vydali na nebezpečnú cestu odškodňovania ľudí, ktorí zákon vedome porušili. A ja sa pýtam, aký zákon? Nesúhlasí s odškodnením všetkých, ktorí nerešpektovali opatrenia v čase pandémie. Každý jeden človek, ktorý porušil vtedy platné zákony a bol za to zo zákona potrestaný, má dnes podľa nového zákona byť odškodnený. Považujem to za mimoriadne nebezpečný precedens, vyhlásil Pellegrini. Súhlasí len s odškodnením ľudí, ktorí boli proti svojej vôli zavretí do štátnych karanténnych zariadení. Robert Fico vyhlásil, že rešpektuje ústavné právo prezidenta vetovať covidovú amnestiu, zdôrazňuje však, že parlament má právo prelomiť jeho veto. Robert Fico okrem iného avizuje, že 15. mája sa vyjadrí k atentátu na svoju osobu. Na tlačovke na úrade vlády ohlásil, že zverejní aj konkrétne veci, o ktorých nepovedal viac. Fico okrem iného priznal, že v koalícii je určitá miera nervozity spôsobená tým, aké kroky urobil na jej upokojenie. K transakčnej dani dodal, že ju v parlamente schválili všetci koaliční partneri a ak chce SNS zmeny, nech ukáže, kde zobrať peniaze. Rozumiem, čo robí Andrej Danko, ide o politické prežitie, tak sa pokúša politicky prežiť, povedal Fico o návrhu SNS, aby firmy a živnostníci s obratom do 100 000 eur neplatili transakčnú daň. Fico predtým vyhlásil, že transakčná daň je v tomto okamihu nezrušiteľná. Nech zabudne na to, že pán Kotlár bude odvolaný, odkázal Fico ministrovi školstva Druckerovi, ktorý vyzýval na Kotlárov koniec. Konečne tu je niekto, kto nemá problém trochu provokovať, povedal premiér s tým, že za Kotlárovou prácou stojí. Budem rád, ak Slovenská akadémia vied zmierni napätie okolo vakcín, vyhlásil Fico. Dodal, že v jeho rodine dvaja ľudia po vakcíne padli. Detaily neuviedol. Predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko by chcel koaličnú radu každé 2 týždne. Kritizuje, že sa dnes koaliční lídri stretávajú len pred rokovaním parlamentu, čo je podľa neho málo. Dodal, že sa potom premiér nemôže čudovať, že keď rozhoduje sám, tak mu píšeme listy alebo ho vyzývame, aby sme sa stretli. Budem robiť všetko, aby sme prelomili veto, hovorí Andrej Danko o covidovej amnestii, ktorú Pellegrini nepodpísal. Podľa mňa urobil chybu, povedal predseda SNS tým, že ak si prezident neuvedomuje, že bol zvolený aj hlasmi koaličných voličov, tak po ďalších voľbách už nemusí byť tam, kde je. Robert Fico oznámil, že parlament bude veto prezidenta prelamovať na prelome mája a júna. Milan Majerský jasne nehovorí, či KDH bude hlasovať za koaličný návrh o zmene ústavy. Chcú doň presadiť, že matka je vždy len žena a otec muž, ako aj zákaz surogátneho materstva. Hovorí, že viaceré kultúrno-etické návrhy progresívneho Slovenska by pre KDH boli problémom pri vstupe do vlády. A ty si myslíš, milý môj Majerský, že oni sa zmenia? Veď to je ich agenda, ale ty sa s nimi zčuchávaš. Oj, ty si taký zlatý kresťan, katolík, bože. Robert Fico hovorí, že je pripravený mať každú nedeľu o 10. tlačovú besedu, kde sľubuje aj odpovede na novinárske otázky na aktuálne témy, lebo nedeľa sa podľa neho stala dňom plným politických relácií. Na úrade vlády kritizoval moderátorov diskusí, ktorí podľa neho prezentujú politické názory seba alebo majiteľov média. No a opozícia kritizuje včerajšiu tlačovku premiéra Roberta Fica. Líder, bože, jak to môžete napísať v tom denníku, líder progresívneho Slovenska Michal Šimečka ho vyzval na televízny súboj. Hnutie Slovensko si myslí, že Fico odštartoval kampaň do predčasných parlamentných volieb. Opozícia považuje nasadenie armády na Medveďov za absurdné. Podľa Jaroslava Naďa sa mal náčelník generálneho štábu vzoprieť a minister obrany Kaliňák mal jeho odpor rešpektovať. Nasadenie armády proti vlastným občanom ale pred časom pokladal admirál Naď za normálne. Pamätáte si to? Môj archív, áno. Keď príde požiadavka zo strany policajného zboru, tak my ako rezort obrany určite v záujme zachovania verejného poriadku poskytneme naše spôsobilosti, ktoré máme. Považujem to za absolútne nezodpovedné, ale to je presne dôkaz toho, keď už bývalí premiéri naozaj burcujú, aby ľudia nedodržiavali zákon, tak to znamená iba jednu vec, oni sa veľmi boja. Vidia, čo sa deje okolo nich a silou mocou potrebujú túto vládu odstaviť práve kvôli tomu, aby sa ochránili sami, ale nepomôže im to. Jednoducho hodiny týkajú a oni to vedia veľmi dobre. Jarko, podľa akých zákonov boli pandemické opatrenia? Ja sa len pýtam. Poďme do zahraničia. Vatikán porušil diplomatický protokol, aby zabezpečil ukrajinskému prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému miesto v prvom rade na pohrebe pápeža Františka. Zelenský sedel na námestí svätého Petra medzi svetovými lídrami, 11 miest od amerického prezidenta Donalda Trumpa, s ktorým sa aj na chvíľu stretol, píše Telegraf. Podľa tradície by mali byť lídri usadení v abecednom poradí názvov ich krajín vo francúzštine. Ukrajinský prezident by tak mal sedieť až v 3. rade alebo dokonca ešte ďalej. Volilo sa vo Viedni a jasne tam zvíťazili sociálni demokrati končiaceho starostu.
Na druhom mieste skončila pravicovo-populistická Slobodná strana Rakúska, ktorá takmer strojnásobila svoj percentuálny zisk oproti voľbám v roku 2020. Viedeň, ktorá je zároveň jednou z rakúskych spolkových krajín, je baštou sociálno-demokratickej strany Rakúska. A v Kanade sa dnes konajú predčasné parlamentné voľby. Viac ako inokedy v nich zrejme zohrá dôležitú úlohu zahraničná politika, konkrétne vzťahy so Spojenými štátmi. Obchodná vojna a vyhrážanie sa administratívy Donalda Trumpa ohľadom pripojenia Kanady k USA totiž viedli k zosilneniu kanadského nacionalizmu a dopomohli vládnucej liberálnej strane k úlohe mierneho favorita volieb. Posledné volebné miestnosti sa majú na pacifickom pobreží uzavrieť v útorok 29. apríla o 7:30 nášho času. Grónsko chce posilniť vzťahy s Dánskom, vyhlásil jeho nový premiér. Jens Frederik Nielsen kritizoval rozširovanie amerického konzulátu v hlavnom meste Núku. Podľa neho to vyvolá neistotu u obyvateľov Grónska. Nielsen sa tak vyjadril na spoločnej tlačovej konferencii po boku dánskej premiérky Mette Frederiksen potom, ako sa americký prezident Donald Trump niekoľkokrát vyslovil za pripojenie najväčšieho ostrova sveta k Spojeným štátom americkým. Popri pápežovom pohrebe vo Vatikáne sa zišli aj Trump, Zelenský, Macron a Starmer. Elizejský palác ich stretnutie nazval pozitívnym. Zahraničné médiá si všímajú, že Zelenský na pohreb neprišiel vo svojom tradičnom vojenskom oblečení. Trump mal zase modrý a nie čierny smutočný oblek, čím vlastne porušil zvyky. No a Zelenský prišiel v akýchsi čiernych monterkách, či čo to bolo. Amerika, Trump a iné. Donald Trump žiada voľný prejazd lodí panamským a suezkým prieplavom. Malo by sa to týkať amerických vojenských a obchodných plavidiel. Tieto kanály by bez USA neexistovali, napísal šéf Bieleho domu, ktorý hrozí prevzatím panamského prieplavu. Administratíva prezidenta Spojených štátov Donalda Trumpa zrušila úrad pre globálne zmeny na ministerstve zahraničia, ktorý riadil americkú klimatickú diplomáciu. Tento krok znamená, že Spojené štáty americké sa pravdepodobne nezúčastnia novembrového klimatického samitu v brazílskom Beléme, pre ktorý vyrúbali stovky stromov. Nebudeme sa zúčastňovať na iniciatívach, ktoré neodrážajú hodnoty našej krajiny, uviedol hovorca ministerstva. Dodal, že účasť v rámci OSN na klimatických dohodách, ktoré podľa Trumpovej administratívy brzdili USA, je zbytočná. Spojené štáty americké sa nestiahnu z rokovaní o miery na Ukrajine. Donald Trump to sľúbil estonskému prezidentovi Karisovi, s ktorým stáli vedľa seba počas pohrebu pápeža Františka. Americký prezident zároveň pozval Karisa do Washingtonu a Karis Trumpa zase do Talinu. Donald Trump si myslí, že Volodymyr Zelenský je pripravený vzdať sa Krymu. Napriek tomu, že Kyjev predtým takýto návrh jasne odmietol, americký prezident zároveň vyhlásil, že chce, aby Vladimír Putin zastavil útoky a podpísal mierovú dohodu. Sergej Lavrov odkázal Spojeným štátom, že netrpezlivosť prekáža politike. Odmietol návrh, že Spojené štáty prevezmú od Ruska kontrolu nad záporožskou jadrovou elektrárňou. Podľa neho je momentálne v dobrých rukách. Lavrov sa vyjadril pre televíznu stanicu CBC News. Chápeme tú netrpezlivosť, pretože to je v americkej kultúre, že vytvárate očakávania a okolo tých očakávaní zvyšujete napätie. Uviedol v odpovedi na výstrahy šéfa americkej diplomacie Marka Rubia, že sa Spojené štáty stiahnu z vyjednávania, pokiaľ sa rýchlo nepodarí dosiahnuť výsledky. V našom prípade, ako som to už povedal, sme pripravení na dialog, pripravení na rozhovory a nechceme začať stávkou na neúspech. To by bola známka zlej dohody, dodal Lavrov. Ruská armáda vytlačila z Kurskej oblasti všetkých zvyšných ukrajinských vojakov, ktorí časť tejto oblasti na západe Ruska obsadili v lani v lete. Oznámil to náčelník ruského generálneho štábu Valerij Gerasimov. Putin k tomu povedal, že ukrajinské dobrodružstvo v Kurskej oblasti úplne stroskotalo a že sa tak otvára cesta k ďalším úspešným krokom ruských ozbrojených síl. No a ukrajinská strana však tieto tvrdenia spochybnila, keď deklarovala, že jej jednotky stále pôsobia v Kurskej oblasti aj v susednej Belgorodskej oblasti. Boje v pohraničných regiónoch Ruska tak naďalej pokračujú. Severná Kórea po prvýkrát potvrdila, že vyslala svojich vojakov, aby bojovali na strane Ruska. Vo vojne s Ukrajinou Pyongyang tvrdí, že tak významne prispel k vyhnaniu ukrajinských vojsk z ruského územia. Maďarská vláda spustila masívnu kampaň proti vstupu Ukrajiny do Európskej únie. Premiér Viktor Orbán označuje túto otázku za hlavnú tému domácej politiky v najbližšom období. Pred 3 rokmi ešte ukrajinskú integráciu aktívne podporoval. No a poďme na ekonomické oddelenie. Aké odvetvie, skúste trika hádať, aké odvetvie momentálne zarába neskutočné prachy? Ak hádate zbrojný priemysel, hádate dobre. Štáty NATO v lani zvýšili výdavky na obranu medziročne o 10 na 1 bilión 300 miliárd dolárov. Celkovo 22 z 32 krajín vrátane Slovenska splnilo cieľ ich 2% podielu na HDP. No a celosvetové vojenské výdavky dosiahli v lani takmer 3 bilióny dolárov, čo je o 9,5% viac ako v roku 2023 a najvyšší medziročný nárast najmenej od konca studenej vojny. Vyplýva to zo správy Štokholmského medzinárodného inštitútu pre výskum mieru. Výdavky vzrástli v čase zvýšeného geopolitického napätia vo všetkých regiónoch
regiónoch sveta, najmä však v Európe a na Blízkom východe. Rozpočty boli väčšie vo všetkých európskych štátoch okrem Malty. Teraz si dajme takú, som to zaradil do dúhovej zóny, ale Virginia Giuffreová, jedna z najvýznamnejších žalobkýň zosnulého sexuálneho delikventa Epsteina, zomrela vo veku 41 rokov. Jej rodina v piatok uviedla, že spáchala samovraždu v západnej Austrálii, kde žila niekoľko rokov. Giuffreová bola jednou z prvých, ktorá vyzvala na trestné stíhanie Epsteina, ktorý čelil obvineniam z obchodovania s ľuďmi v roku 2019 a neskôr zomrel sám vo väzbe. Jeho smrť dodnes vyvoláva kontroverzie, vrátane obvinení z možného ututlávania zapojených vplyvných osôb. V roku 2022 Giuffreová dosiahla mimosúdnu dohodu s britským princom Andrewom, ktorého obvinila zo sexuálneho zneužívania. Prípad Epsteina tiež vyústil do odsúdenia jeho blízkej spolupracovníčky Ghislaine Maxwellovej, ktorá si odpikáva 20-ročný trest. Dajme si aj rubriku Šaškáreň. A toto je podľa mňa hoax, čo som sa dočítal, 100% hoax. Vo Švajčiarsku v Lani prudko vzrástol počet rasistických a xenofóbnych incidentov. Najčastejším terčom boli moslimovia a Arabi, ktorí čelili nenávistným prejavom, fyzickým útokom či vyhrážkam. Počas minulého roka v krajine zaznamenali 1211 incidentov. Podľa Švajčiarskej federálnej komisie proti rasizmu ide v porovnaní s predchádzajúcim rokom o takmer 40% nárast. A prečo si myslím, že je to hoax? Pretože xenofóby, homofóby a ďalší fóby sú jedine na Slovensku. V zahraničí nie sú. A ešte jedna zaujímavosť, a tu by som dodal, že svet sa rúti do psej ryti, ak je toto pravda. Japonsko trápi ryžová kríza. Priemerný pestovateľ má vyše 70 rokov a ryžu museli začať dovážať. V obchodoch stojí čoraz viac a začína sa s ňou už aj kšeftovať. Pestovanie ryže je zložité, s problémami zápasia viaceré ázijské krajiny a kríza sa podľa Financial Times týka celého sveta. Kto ho vie prečo? Možno preto, že mladí pestovať rýžu nechcú, starí to už robia len preto, že už si tak zvykli, ale tie ceny za vypestovanú rýžu, za ktorú ju predávajú, sú naozaj veľmi nízke. Asi tam bude problém. Predpoveď počasia. Najprv sa pozrieme na aktuálne počasie. Slovensko zaliate celé slnkom, len Soroška, pred vrcholom Vlhká. 13 stupňov Bratislava, 14 Gabčíkovo, 16 Urbanovo, 15 Dudince, ale aj Nitra, 15 aj v Kuchyni, 16 v Senici, v Trenčine len 11,5 stupňa, 12 v Piešťanoch, 14,5 stupňa Prievidza, 10 Sliač, 11 Martin, 10 stupňov Celzia v Žiline, Liesek má 9, Chopok plus 3, Lučenec 13, 11 Rožňava, 10 Telgard, ale aj Poprad, na východe najteplejšie, kde asi v Košiciach a v Bardejove, kde je 12 stupňov, 11 stupňov Celzia v Prešove a v Trebišove a 10 stupňov Celzia v Tisinci a v Kamenici nad Cirochou. No a aké bude počasie dnes? Príjemné. Bude slnečno, najvyššia denná teplota vystúpi na 18 až 23 stupňov Celzia, teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 11 stupňov. V pluse bude bezvetrie alebo bude fúkať len slabý, na juhozápade prechodne juhovýchodný vietor rýchlosťou do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s kašľujúcim Norbertom Lichtnerom, ktorý je tu v štúdiu, to ste už mali možnosť počuť počas agentúrov, že je prítomný. Však, Norbert. Dobré ráno. Robert iba príde. Norbert, je to Norbert. Áno, Robert by mal prísť každú chvíľu, tak ho počkáme. No, dobré. Mne tu písala Judita, že zajtra majú nejakú debatu v Harley. Kde? Harley? Harley, no. Nie, dnes. V Harley príde Jan Baláš. Ale nepíše kedy, o 5. ale kedy? Ktorý deň? Mohol by si spomenúť vývej dnes, že je v Harley debata. Asi dnes je tá debata. Vieš, Judite nikto nevidí do hlavy. Judita má takú predstavu, že čo má ona v hlave, o tom vedia všetci. S ňou je ťažká debata v týchto prípadoch. Keby sme to vedeli, tak by sme sa zhrozili. No, Judita, ak počúvaš, tak je to dneska, alebo kedy to je? Lebo mohol by si spomenúť v IV dnes. No, dnes spomenúť, alebo dnes to je. To je u Tatárov toto. Normálny človek už píše, lebo normálny človek v Bruseli nebýval, že? No, tak potom je to takéto. Huliak bol včera na hokeji. Kde? V Nitre. Ale. A vypískali ho. Jeho? A vraj ja som niekde počul slnečkári nejaký tvrdia, že on je, že je najmenej dôveryhodný minister vraj. Tvrdia slnečkári, ja nie. Ja sa v tom nevyznám, ja som elektrikár. Ale veď on musí byť dobrý minister, lebo voda, pôda, les. Víš? To nie je len tak. Po dedine sliepy krádnuť susedom do dvora kúkať. Inak poslucháčom treba povedať, dnes o 17. Baláš, Grexa a Henry Todt. No dobre, Jan Baláš.
No, tak teraz máme ucelenú informáciu, ďakujem veľmi. Konečne. Čo by sme bez toho robili, že? Nie. Tak nám Peťko Pellegrini nepodpísal pandemický zákon. A ja sa pýtam, pán Pellegrini, na základe akého zákona sa udeľovali pokuty? A ty máš šťastie. Ty máš proste šťastie. Ja viem. Za 15 minút tu bude právnik a odpovie ti. Lebo ja neviem, ja som sa neučil, tak nechodil som na právo, ale príde taký, že aj advokát je, aj minister a všetko, ja neviem, všetko je, ale tak ten ti povie na základe akých zákonov, teda o čom Peťko točí, lebo ja tiež neviem, hej. A tiež to nepovažujem za šťastné, že to má byť amnestia, hej. To by sa to normálne iba malo zrušiť, lebo amnestia znamená, že si to urobil, alebo niečo si porušil, hej. Ale vidíte, a toto sme vravili aj na začiatku, keď som ešte v 2020, že Pellegrini by opichal všetko, čo sa pohne. Vieš, a teraz povedal. Áno, a teraz hovoríme o vakcínach, áno. Ja samozrejme. Samozrejme, inak by si musel chodiť kamaráde chrbtom k stene. Nie o vakcínach, hej, a opatrenia a všetko, a však koľko sme púštali to, jak on, že predavačky a neviem čo, hej. Inak, ja som pozeral jednu štúdiu, ja neviem, či z Kanady alebo zo Spojených štátov. Normálne máš 30% obyvateľstva tejto planéty, to je jedno, či si Slovák, Tatár, Rus, to je jedno. A sa vyžíva v tom, keď môžu sa považovať za morálne, že sú vyššie ako ty. Hej? Lebo, vieš, lebo všetci sa pýtajú, ako to, že Nemci tomu Hitlerovi podľahli, ja neviem čo, vieš. Hej? To ma fascinuje. Ale videl som aj, vieš, keď on, teraz ten Hitler, vieš, ak vidíš tie one, ja po nemecky neviem, hej. Ale videl som AI preložila nejaké to jeho vystúpenie, vieš, a on síce kričal, ale on vravel, že ja neviem, v prvej svetovej, ja som tam bol zákopov, ja som sa obetoval za vás, dúfam, že teraz, keď pôjdete voliť, tak vy teraz sa postavíte za mňa, vieš, ale vyzerá to, že, vieš, že vykrikuje, ale hovoril ako k veci, hej. No a tí náckovia preto boli úspešní a preto sú aj teraz tí náckovia úspešní a preto boli aj komunisti úspešní v tomto, pretože 30% obyvateľstva to ťa napráská, to ťa bude upozorňovať, to ti bude skákať po hlave, lebo morálne si myslí, že je vyššie jak ty. To sme tu mali takých predavačiek a SBS-kári. SBS-kári, predavačky a toto, vieš. Hej. Takže ono to je a sused a neviem kto a v robote, vieš, a proste furt sa nájde a proste takto sa veci majú, tých 30% ľudí sú nastavení takýmto spôsobom. Väčšinou sú to niktoši, ktorí v živote nič nedosiahli ani nedosiahnu, hej. Ale proste keď príde nejaká chvíľa, kde nejaká moc im dá teda možnosť sa takto prejaviť, hej, a morálne byť vyššie než ostatní, tak to budú robiť. Toto platí aj pre novinárov, takzvaných. Pre progresívcov, slniečkárov a tak ďalej. Oni si totižto myslia, že sú niečo viac z ich pohľadu ideologického. A pritom, keď sa s nimi dáš do debaty, tak na teba kúka jak celá na nové vráta, keď sa jej opýtaš, kedy vznikla prvá Československá republika, kto bol prvý prezident Československej republiky. Ona to nevie, lebo nememoruje. Ale ty si dezolát. Nevzdelaný hlupák. A tak sa na teba treba pozerať. Lebo takú infovojnu počúvajú len nevzdelaní, čo nemajú ani maturitu, sú nespokojní so svojím životom, lebo v živote nič nedosiahli. To sú slová progresívcov. A potom sa opýtaš Tolovej takéto niečo, a ona je úplne že mimo. Alebo je dáš jednoduchý príklad, ktorý aspoň naša generácia vyráta z hlavy do 10 sekúnd a ona má problém s tabulou to vyrátať za 10 minút. Toto sú ľudia, ktorí sa vyvyšujú nad teba, bežného človeka z ľudu, ktorý si zarába na svoje živobytie prácou, rukami, svojím umom, niečo vytvára, niekde riadi fabriku, niekde riadi svoju malú firmu a musí každý deň, keď vstane, vymýšľať, ako zabezpečiť prácu pre svojich ľudí, aby zarobili peniaze, kdežto ľudia ako Šimečka a títo ďalší v živote nič také nerobili. Ja by som aj pochyboval o tom Oxforde, že čo to bolo za štúdium, kde bol, či to nebol len nejaký kurz taký, aký má Jaronať napríklad, hej, lebo on bude brániť Slovensko, lebo on má 2 alebo 3 kurzy, bože môj, zakladanie ohňa v mokrom prostredí, taký kurz. A toto sú ľudia, ktorí sa vyvyšujú nad teba. Celý život sa presierali mimovládkami, písali brožúrky, za čo dostávali peniaze, ale že by niečo vytvorili pre túto spoločnosť, na to zabudni. Čo si sa zbláznil? No je to. Dobre, poďme si zahrať. Koľko hodín? 26, 7.
2678. Dobre, poďme si zahrať. V piatok bola odvysielaná ďalšia časť našej hitparády Slovenská desiatka. Vy stále môžete hlasovať na stránke www.infovojna.bz, hore, lišta S10, odkliknite pesničku, zadáte mail, odhlasujete. A teraz si dáme aj krátku rekapituláciu rebríčka Slovenskej desiatky. A prvé dve miesta, Lenka Slamčíková a Viktor Búrka. No a kapely, ktoré by sa chceli prezentovať, stále platí, že môžete svoju tvorbu posielať na hudba@infovojna.bz, len malé upozornenie, aby ste vedeli, prejde maximálne 10 mega. Takže radšej pošlite 3 maily s 3 pesničkami, aby vám to prešlo. Tak, poďme hrať. Dobré ráno, priatelia, pozdravujeme vás všetkých. Je nás tu plné štúdio. A ja vás pozdravujem. Dobré ráno pre každému. A tuto vedľa Norberta sedí minister obrany Robert Kaliňák. Pán doktor, vítajte. Pekný deň vám všetkým prajem. Ja vám niečo pustím, ak môžem. A my sme vám hovorili, že budeme potrebovať právnu radu. Zadarmo. Takže si môžete do jedného uška inštalovať ten načúvací tento bazmek. A ja vám niečo pustím, konkrétne pána Pellegriniho. Vážení spoluobčania, mám pred sebou zákon o tzv. Covidových amnestiách, ktoré nedávno schválila Národná rada Slovenskej republiky. Keďže moje dnešné rozhodnutie o tomto zákone určite vyvolá vášne v časti našej spoločnosti, chcem vás poprosiť, aby ste si toto moje video pozreli až do konca. Na základe tohto zákona majú byť odškodnení všetci, ktorí počas pandémie covidu dostali od štátu akúkoľvek pokutu za porušenie akýchkoľvek pandemických opatrení. Ešte raz, všetci akúkoľvek pokutu za porušenie akýchkoľvek opatrení. Každý jeden človek, ktorý porušil vtedy platné nariadenie a bol za to zo zákona potrestaný, má dnes byť podľa nového zákona odškodnený. Tak, pán Kaliňák, ste právnik. Môžete mi povedať, aký zákon porušili ľudia, ktorí nedodržiavali pandemické opatrenia? No, tých asi bolo veľa, ale nechcem teraz mudrovať v tomto prípade, ale nemyslím si, že aj pán prezident teraz hovoril úplnú pravdu, lebo no, ja iba terminologicky, nie v tom, samozrejme, každý má právo na svoj názor, ale nechcem mudrovať, lebo som to nečítal dopodrobne ten zákon, ale to nie je podľa mňa odškodňovanie, ale o tom, že vlastne sa vlastne vráti to, kde bola uhradená pokuta, že to nie je odškodnenie. V tomto to ja tak myslím, že to nie je odškodnenie niekoho. To si myslím, že tiež ešte určitých ľudí by teoreticky bolo možné. Aj by mali žiadať. Ja si pamätám, že som zastupoval človeka, ktorý ako prvý bol postihovaný za útek z povinnej karantény. A vtedy sme samozrejme na konci dňa uspeli, ale prvé stupne tých orgánov sa správali z môjho pohľadu pomerne dosť správne, arogantne, lebo veď teda on sa nesprával tak a nepočúval nás, nerobil to, čo sme mi povedali, že má robiť. A v tom čase platilo niekoľko pravidiel a od začiatku bolo jasné, nielen, že sme na to my upozorňovali, potom to potvrdil aj ústavný súd, že tá povinná karanténa komplet bola v rozpore s ústavou a v rozpore so zákonom. Bo ústava hovorila, alebo hovorí stále úplne jasne, že môžete niekoho dať do ústavnej starostlivosti zdravotnej napríklad, v tomto prípade by to malo byť ako so zdravotným spojené, len na základe rozhodnutia súdu, čo sa samozrejme nestalo. A potom to samozrejme karanténne opatrenie, tak ako to už býva v prípade úradníkov veľmi často, oni majú vyhradené svoj objem paragrafov v tom zákone, podľa ktorého postupujú. Dajme tomu od paragrafu 37 po paragraf 63. To je ich portfólio a v tom fičia. Ale úplne potom, a príde nejaké usmernenie, musíte chodiť povinne do karantény a oni potom podľa toho dávajú tie pokuty, lebo to je porušením nejakého bodu, nejakého písmena, nejakého článku, nejakého paragrafu. Ale úplne zabudnú na to, že existuje na začiatku každého zákona, a to je z mojej právnej praxe vždy tá najpodstatnejšia vec, ktorú treba naštudovať, sú základné pojmy a na čo sa zákon vzťahuje. A v tomto prípade platilo, že medzi základnými pojmami bolo aj karanténa. A karanténa bola označenie, ktoré je opatrenie, ktoré sa používa na oddelenie chorých od zdravých. A v prípade povinnej karantény nedochádzalo na oddelovaniu chorých, ale len buď podozrivých, alebo niekto len prekročil hranicu a bol, ja neviem, v zahraničí 2 týždne. Alebo nemal COVID a tam v tej karanténe potom chytil COVID. Tak. A museli spoviť do karantény. Čiže jednoznačne to bolo v rozpore aj s tým samotným zákonom hygienickým a aj samozrejme s ústavou, čo nakoniec potvrdil aj ústavný súd.
A všetky tie pokuty, ktoré boli ukladané počas tohto, všetky tie poplatky, ktoré museli dokonca platiť za to, že tam mali strávne v tých priestoroch tu nedaleko Gabčíkov, tak to je vec, ktorú tento zákon mal ambíciu nejakým spôsobom posunúť o nejaký krok dopredu a odstrániť tie nezmyselné opatrenia, ktoré boli dané, lebo aj v mnohých prípadoch, v Nemecku vyšla štúdia, ktorá hovorila o tom, že nosenie rúšok bolo vlastne základným omylom a už vôbec nie na verejnosti a všetky tie veci, ktoré sa diali. Ja si myslím, že tá doba bola tak zvrátená v tom období, že urobiť takýto zákon, on je skôr symbolický na jednej strane, ako nejaké globálne ospravedlnenie za to, čo sa vlastne vtedy dialo. A preto úplne nechápem ten postup, ale samozrejme pán prezident má právo na to, aby vrátil zákon, keď sa mu nepozdáva. A parlament má rovnako právo, aby adekvátnym hlasom prelomil toto veto. Čiže ja si nemyslím, že sa stalo niečo divoké, proste v tomto má zrejme pán prezident iný názor, ako máme my. Si spokojný s vysvetlením, Norbert? No nie, to som vedel, keď som bol zo začiatku počul, že má iný názor, ako máte vy. My máme dokonca ešte úplne iný názor, lebo my si nemyslíme, že by to mala byť amnestia, pretože amnestia je na niečo, čo ste spáchali a tam neboli porušené žiadne veci, len tie nezmyselné nariadenia, malo by sa to normálne iba podľa mňa anulovať, alebo proste tie pokuty a vrátiť ich ľuďom. Hej, na čo amnestia? Je to také, viete, teraz vidím tie rozsudky, minule sme rozoberali tie 3 grácie z Trenčianskeho krajského súdu, tam odsúdili pani na 2000 eur, lebo ošahovali policajt na nohách ako plaho. Hej. Alebo nemala rúško. Súdna rada ťa bude riešiť. A už ma riešila. Pozdravujem všetkých tam. No a tak, viete, ako toto sú to vidíte, čo robí Žilinka. Proste to sú také, lebo všade sú rozlezení, viete, lebo nikto tam za rok a pol neurobil poriadok. Hej. A oni takýmito malými rozhodnutiami robia, proste legalizujú spätne vlastne to, čo Matovičovci urobili. Musíte uznať, že to, čo sa tu dialo, bolo nenormálne, nehumánne, chaotické a my nemôžeme proste ako spoločnosť sa niekam pohnúť s tým, že si strčíme hlavu do piesku a povieme, však to už bolo a nevadí. Za rok, za 5 príde nejaký iný debil a bude to robiť zas. Rozumiete? A potom o akej demokracii sa bavíme, na čo nám je ústava, na čo nám je ústavný súd, k čomu je to všetko? Keď tieto veci nie sú ani potrestané a ešte sa takýmito spôsobom, ešte prezident to bude ospravedlňovať, rozumiete? Čiže to je choré toto. Ja si myslím, že sú nejaké dve veci, aby som sa trošku dostal do nejakého rozporu s vami. Už hneď zo začiatku chcete, no dobre. Jedna z vecí je v tom, že to, že to bolo nezmyselné, to sme deklarovali od začiatku, aj sme s tým bojovali a myslím si, že ten ústavný súd na konci dňa až tak nezlyhal. On začal konanie asi v 4 veciach alebo v 5 a v 3 veciach dokonca tá vláda sama uznala, že to musí zmeniť rýchlejšie. Ono sa vtedy, tam bola taký zvláštna diskusia medzi ústavným súdom a vládou, že im ústavný súd hovoril, že zmente to vy, budete to mať zmenené jemnejšie, ako keď my vám to vyhlásime za neplatné. To sa stalo vo viacerých prípadoch. My sme boli z toho veľmi prekvapení. Zrejme pani Kolíková mala nejakú horúcu linku na to. No a oni potom niektoré veci upravili sami a to, čo neupravili, nakoniec predsa len rozhodol ústavný súd. Čiže ústavný súd si svoju funkciu nejakým spôsobom splnil. A tu aj platí tá vec, že ja nie som vždy schopný povedať dopredu, že či niekto rozhoduje správne alebo nesprávne, pretože mám k tým rozhodnutiam súdov nejakým spôsobom sa snažím mať určitú úctu a rešpekt. Môžem s nimi nesúhlasiť, to je v poriadku, ale a všeobecne platí, že niektoré veci musíte strpieť, priamo zákon to predpokladá a môžete potom žiadať nejakú náhradu alebo nejakú zmenu. Ale v tomto prípade išlo o globálne a aby som povedal až celoplošné porušovanie ľudských práv, na ktoré je treba reagovať týmto zákonom. Či je napísaný správne, nebol som jeho autorom, čiže neviem ho ani citovať v tejto chvíli. Viete, ale rozumiete tomu, že v každom prípade je to presne tou cestou, ktorú ste povedali, že tam ideme tou cestou, bo tam nemyslím, že je tam spomínané slovo amnestia, je to jednoducho sa na tie úkony nejakým spôsobom pozerá, preto by mali byť navrátené veci do pôvodného stavu, ale to bola hrozná doba, to vec predsa. Dobre, ale to, že je to globálne, viete, to, že sa porušujú ľudské práva v Severnej Kórei, ešte neznamená, že aj u nás sa môžu. Isté, že nie. Hej? A keď to robili náckovia v Rakúsku, keď to robili, ja neviem kto, proste OK, v poriadku, ale prečo my sme Slovensko? Hej? A tam to končí, ako my sa musíme o seba starať a to je naša spoločnosť. A jak si žijú v Nemecku, no nejak extra nezaujíma, rozumiete? Hej? Toto bavíme sa o našich ľuďoch, o našich zákonoch, o našej ústave, ktorá bola im vere
porušovaná. Dobre, však my len toľko, že teda pán Pellegrini chodil na inú právnickú fakultu ako vy a tým to celé skončilo, len aby sme vedeli. Ja si myslím osobne, že on prejavil svoj nejaký osobný názor. Myslím, že pán prezident je inžinier ekonóm. Dobre si pamätám? Tuším tak niečo a on v zásade vyšiel z tých víziev, ktoré boli dávané v tomto smere, že keď plošne ospravedlníte ľudí, ktorí porušovali zákon, tak je to ako keby nejaká neúcta k tým, ktorí zákon... Ale on nech nám povie, lebo my sme blbí, aký zákon porušovali títo ľudia? Len v tomto prípade si myslím, že ide o to, že zabúdame na tú dobu. Tento postoj je pre mňa zabudnutie toho, ako ľudia, mnohí, to povedal aj premiér, a myslím si, že to všetci pamätajú, mnohí boli dotlačení do toho očkovania, že musia ísť, pretože v opačnom prípade strátia práci. Ste šéfom rezortu, ste na ministerstve obrany, opýtajte sa vojakov, ako sa im vyhrážali velitelia, ak sa nedajú zaočkovať vyhodením a podobne. A tí velitelia sú tam dodnes. Isté, čiže z tohto pohľadu platí, že áno, že ten príbeh tých 3 rokov bol katastrofálny a v zásade nejakému politickému názoru sa podriadili všetky ostatné veci, dokonca aj zákony, čo nie je úplne dobre možné. Čiže ja si myslím, že tento zákon považujem za nejaký krok k tomu, aby sme sa ospravedlnili všetci za to, čo sa vlastne vtedy udialo. A áno, iste, možno sa s tým zväzí aj niekto, ktorý porušil aj niekde inde zákon, pamätám si to po 89., že aj niektorí, ktorí rozkladali socialistické vlastníctvo, tak boli vlastne disidenti, pretože tým, že... Áno, podľa hesla, kto nekradne, okráda rodinu. Hej, veľa zlodejov postelených. Čiže ak v tomto prípade niekto do výslovene porušil nejaký predpis, môže byť omilostnený, len ide o to, že to mal byť signál smerom k tým 3 rokom, ktorý jednoznačne asi od 89. asi najväčšia séria porušení ľudských práv a asi najväčšia miera prejavu diktátorského správania. A teraz vám poviem, pán minister, také malé tajomstvo. Ale nikomu to nehovorte, od nás sa nevynáša. To je medzi nami 3, hej? Hej, ľudia sú nasratí, že ľudia, ktorí celé tie 3 roky tu bačovali a spôsobovali ľuďom to, čo im spôsobovali, lebo bola to práve Kolíková, ktorá vybliakovala, že ak nie ste očkovaní a sedíte v reštaurácii, máte na seba zavolať políciu. Boli to ľudia ako Mikas, Matovič, Lengvarský, Krajčí a ďalší. Si stále, aj s Matovičom stále veselo behajú tu po Slovensku napriek tomu, čo ľuďom vyviedli. A toto ľudí neskutočne štve. Ja si myslím, že to všetci vnímame, že to nie je niečo, čo by sme nevideli a sme s tým dokonca aj pravidelne konfrontovaní, keď stretneme ľudí alebo sme niekde vonku v uliciach, tak je to jedna z vecí, na ktorú sa nás určite pýtajú. Neviem, či by som to označil za naše zlyhanie, pretože my sme povedali, že na rozdiel od nich, ak si pamätáte, akým spôsobom porušovali zákon a aj zatvárali ľudí absolútne v rozpore so zákonom, že sa budeme snažiť konať zákone. Aby sme proste nespravodlivosťou človek nevybaví nespravodlivosť. A tak možno tie veci idú pomalšie, možno tie veci idú absolútne nevhodne alebo nesprávne. Myslím si, že určite veľké medzery tu môžeme nájsť v konaní generálnej prokuratúry napríklad. A to z môjho pohľadu predovšetkým z pohľadu rovnakého metra. Nie je možné, aby generálna prokuratúra si volala Ľuba Blahu a vyšetrovala, že či náhodou pozdrav Čes práci nie je extrémistický pozdrav, propagujúci hnutia, obmedzujúce slobody. A potom príde človek, ktorý sa vyhráža ľuďom za ich názor, vyhráža sa, že zavrie všetky médiá nepohodlné, vypne TikTok, vypne Infovojnu, vypne hocikoho iného. A to hovorí slobodne, čo je jednoznačným prejavom nedemokratického režimu a tam sa nedieje nič. A napriek tomu, že podáte x trestných oznámení, tak tá reakcia je nulová, ale potom v zásade polícia koná vo veciach, ktoré sú absurdné, ako posledný prípad, ktorý zastupuje kancelária, ktoré sú ešte stále súčasťou, o ktorom asi všetci vieme. Ale o mnoho horšie výpady Igora Matoviča alebo ďalších cintulovcov a podobných, ktorí priamo útočia, vyhrážajú sa zneužívaním trestného práva, tam je úplne ticho. Čiže ak mne niečo vadí, buď teda u všetkých používame rovnaký meter, alebo potom sa môže všetko. Ak sa teda nemôže všetko, že niektorí ľudia podľa našich mainstreamových médií by mali byť v base, pretože by nemali nič povedať do rádia alebo do novín, tak potom to by malo platiť ale pre všetkých. A preto je to takto obrovským spôsobom vyhosené. A najväčšia sranda je, že dnes má najväčšiu podporu a v zásade sú to najčistejší ľudia a dnes to progresívne Slovensko, ktoré bolo to, ktoré nielenže vyzývalo k povinnému očkovaniu,
ale k priamému trestaniu a dokonca vypínaniu zdravotnej starostlivosti, ktoré si ľudia celý život platili u tých, ktorí sa odmietli očkovať, čo je absurdné, protiústavné, akékoľvek iné, že to ešte len uvidíme, čo sa na Slovensku bude diať, keby táto skupina ľudí raz prevzala moc. Akože nikto nie je dokonalý, my už vôbec nie sme dokonalí. Ale v prípade, že táto časť a ešte sa niekomu zdajú tí progresívci umiernení, no tak to ešte len budeme pozerať, čo to bude znamenať, ako vyzerá bolševizmus. Ja len poslucháčom, divákom, tak čo po mne chcete, čo chcete po Adrianovi? Keď to je podpredseda vládnej strany, minister, ja som si myslel, že vy ste čo budete robiť, a keď nie vy, tak kto? Komu mám zavolať? Nech spraví poriadok. Lebo minister spravodlivosti, napríklad, čo sa týka súdnictva, nie je náhodou od vás. Áno, isté, že je. Lebo, pozrite sa, neviem, či viete, teraz bol taký prípad v Spojených štátoch, aj vo Wisconsine zatkli sudkyňu. Chlapík, ktorý bol progresívna, samozrejme, sudkyňa. Chlapík, ktorý bol členom MS-13, bol nejaký domestic violence, že doma, neviem, proste nebol konkrétne, zmlátil nejakého chlapa, nejakú ženu dobil jak psa. Stál pred sudkyňou, a kvôli tomu ona vedela, že ICE imigračné je za dverami a idú ho chytiť a poslať preč. Zobrala ho z tej súdnej siene, lebo tí agenti ICE boli vonku, cez dvere, cez ktoré chodí porota, ho vyviedla von, aby mohol ujsť. Tak samozrejme Pat Bondi, lebo však Pat Bondi má väčšie gule, aj keď je žena ako tento Žilinka, ju dala zatknúť. Rozumiete? Proste tu sú veci, sú aj rozhodnutia niektorých sudcov, ktoré vidíte, že je to na hlavu postavené, že je to lámané cez koleno, je to hore-dole proste porobené, a nereflektuje to absolútne dôkazy. A váš minister nič. Absolútne nič nerobí s tým. Nemyslím si, že nerobí absolútne nič, jednak si všimnete... Čo, ako zavolám, poviem mu, že ty. Dobre, veď povedzte mi, ako by ste si to predstavte si, že ste minister spravodlivosti. Lebo je to úžasné, akože si takto ponadávať od mikrofónu, ale poďme teraz akože ku konkrétnemu konaniu. Ktorú zákonnú možnosť a nástroj, ktorý by ste mali v rukách ako minister spravodlivosti, by ste použili? No. A voči k tomu konkrétne, lebo napríklad tie podania, ktoré súvisia s disciplinárnym stíhaním, na ktorých intenzívne pracuje súdna rada. Zoberte, že súdna rada je dnes veľmi dobrým reprezentantom a pozerá sa na tú situáciu, ktorú predovšetkým pani Kolíková úplne zmršila a tieto veci sa napravujú. To naozaj. A dokonca si myslím, že dnes tie súdy v niektorých prípadoch aj rozhodujú o niečo slobodnejšie. Je pravda, že niektorí sudcovia napriek tomu sa snažia zneužiť právo. Dobre, veď tam prídu primárne disciplinárne podania a budú nejaké konania. Ale ona si obsadila posty, ktoré tí ľudia ani vlastne nikdy sudcovia neboli, tak to bude vec, na ktorú sa bude treba ešte samozrejme pozrieť, len ste v nejakom rámci, ktorý vás nepustí úplne ďalej a ako sme už povedali, že my musíme postupovať zákonne, nemôžeme my nezákonne postupovať, pretože by sme sa nikam nedostali, to by sa vám vrátilo v priebehu niekoľkých mesiacov. To bolo veľmi krátkodobé víťazstvo, ktoré navyše by... Dobre, ja vás to preruším. Sú podania od taký právnik, taký niktož, tak sa volá, že Lindner, to je nič ten človek, Špičkové podania sú, rozumiete, od neho, a doložené, proste vydokladované, perfektne urobené, jeden z najlepších právnikov na Slovensku žijúcich, A čo? A na generálnej prokuratúre, tam je taká ženská, ktorá všetko proste odmieta. Koniec, lebo lepšie si povedal. No a tu sme presne v tom správnom, čo som povedal. Tak čo si má počať Jožko Zvaranova na to? No, bohužiaľ presne to isté. No. Bohužiaľ presne to isté a tu sa vrátim, že tu je ten rozdiel oproti tej ministerstvu spravodlivosti a generálnej prokuratúre. Generálna prokuratúra nezávislá stojí sama. A ja hovorím, že generálna prokuratúra má zásadný problém s rovnakým metrom. Zásadný problém s rovnakým metrom. A to je vec, že keď sú schopní ťahať ľudí do vyšetrovania a predvolávací, dokonca byť prítomná na výsluchu, prokurátorka bola prítomná na výsluchu, ktorý vedie vyšetrovateľ. Prečo? Aby riešila prípad pozdravenia čest v práci. My sme rozumeli tú závažnosť toho trestného činu. A na druhej strane nechajú voľne bliakať ľudí, ktorí sú zodpovední za ten marazmus, v ktorom sa nachádzame od ekonomickej situácie po porušovanie ľudských práv za posledné 3 roky, tak mám pocit, že niečo nie je v poriadku v rámci fungovania a v rámci pravidiel a výkladov, akými sa majú konať. Toto už nie je zákonné konanie. Dobre, super, ten pocit máme rovnaký, asi všetci, aj vaši voliči. Čo s tým? Môžeme postupovať len našimi podaniami.
Alebo by ste mali 90% v parlamente a môžete urobiť kompletnú zmenu nastavenia tohto systému. Viete, že boli aj také časy a neurobili to tí, čo tam mali tú väčšinu. No, tí, čo... No, neurobili. Neviem, jak sa volá tá strana. Ja ti neviem, to je dávna história. To ešte... 90 hlasov sme nikdy nemali. A mali ste väčšinu parlamentu. Mali ste väčšinu parlamentu. Mohli ste urobiť takto poriadok. Diali sa vtedy takéto veci? Nediali. Však dobre, ale veď... Ale veď to sa nebáme o tom, že či sme vtedy a v tých časoch niečo podcenili a mali to zmeniť, len sme nečakali, že niekto takýmto hrubým spôsobom zneužije zákon. Túto chybu ako môžete nečakať? Vy ste bol minister vnútra koľko? 180 rokov. Vy neviete, že každý, keď má príležitosť, tak poruší, oklame, odrbe pre Boha živého. Ale tá doba sa zmenila príchodom proste kompletného blázna, ktorý zneužil všetko, čo sa dá. Ale vidíte, že nie len on, to sú stovky ľudí, čo to robili na vysokých štátnych postoch. No väčšinou tých, ktorí mali úplne vymyté mozgy mainstreamovým médiám. Veď to majú dodnes, keď zoberte si. Viete, akože pre nich zákonný trestný poriadok neplatil. Neplatil trestný poriadok ani pre policajtov, ani pre prokurátorov. Ani dnes pre nich neplatí. Ešte stále pre nich neplatí. No a teraz je otázka moja, skromná, týmto uzavrieme už túto tému. Kedy začne platiť? Pre každého. Každý deň sa snažíme potom volať, robíme podania, viac toho neurobíme. Ja viem, že sa to vráti zase proti nám. Zoberte si, jasne, že sa to vráti proti nám. Isté, veď, ja to chápem, že áno. Ale buď budeme postupovať tak, že chceme stále dodržiavať zákon, to je jedna z vecí, ktorá sa nám vyčítať nedá, alebo pôjdeme potom nedemokraticky, budeme presne takí ako oni. Že nie je spokojno, že ten je dostatočne rýchlo? Áno, nejde. Otvorene si to priznávam. Ak sme v tomto zlyhali, potom všetká kritika na moju hlavu je oprávnená. Absolútne s tým súhlasím a nebránim sa tomu. Nebudem sa vyhovárať, lebo čokoľvek by som povedal, vyvolať tak výhovorka. Ale... Dobre, spýtam sa vás takto. Je nejaké svetlo na konci tunela? Ja si myslím, že je svetlo na konci tunela. Niektoré podania postúpili výrazne ďalej. A aj sa v nich koná. To určite áno. Určite áno. Niektoré veci sa začali vyšetrovať, niektoré veci dokonca začalo trestné konanie. To určite áno. Lebo rozumiete, tu nejde o to, že teraz, ja neviem, vy obviníte, Lipšica, že kraja malé deti na námestí SMP a neviete to dokázať. Hej. My sa tu bavíme o špičkových podaniach, ktorá nejaká prokurátorka takto zmetí zo stola, bez čohokoľvek. Rozumiete? A pokiaľ ona tam bude, tej spravodlivosti sa nikdy nedovoláte. Rozumiete tomu, čo vám vravím? Ďalšia vec je, jeden prokurátor rieši ulice v Dolnom Kubíne. Vojtašáka a dokonca Ludvíka Slobodu. Lebo to bol predstaviteľ zločinného režimu, keby ste chceli vedieť. Vám poviem. Ináč akože aktivista, absolútny aktivista. Zoberte si, že ja by som mu doporučoval, že by mohol riešiť zmenu ulic na Ukrajine, kde sa to na Suševiča alebo na Banderu, tak ako tiež by tam mohli začať konať. Lebo to má vplyv aj na naše územie, zjavne ľudia to stále nechápu. Ja si myslím, že osobitne hrdinskou obcov v tomto smere bol tuším Varin, kde k tým vojnám dochádza, ale začať riešiť otázku pána Vojtašáka je už pre mňa úplne scestné. Kontroverzná situácia slovenského štátu je nepochybná a tu si myslím, že to je vec, ktorú sme si všetci jasne vyjasnili, kto kde stojí a čo sa vlastne dialo počas druhej svetovej vojny a prečo je to vec, ktorú je hodné odsúdiť. Ale aby bol tento útok smerom každému, kto v tom čase žil a robil svoju prácu, no tak to už je potom ale cez čiaru. Dobre, ešte pôjdeme za chvíľku do prestávky, ale spýtam sa vás takto. Nakúka vám do zápiskov. Opisujeme. Otvore dôvodom našu hlavnú stránku. Takto, aby vás to nerušilo. To vôbec ma to neruší. Počúvajte, teraz ja viem, že smeráci sú veľké eurohieri a sme NATO a neviem čo. Počuli ste teraz Rutého, čo zase tento skorumpovaný človek zase nakvákal. Rozumiete, ako my dokedy chceme byť súčasťou týchto ľudí. Rozumiete? On hovorí teraz najnovšie vrelo, že no ale Rusi, aj keď skončí vojna, ale Rusi stále budú ako zbrojiť a toto a neviem čo a pôjdu na Európu. Rozumieš? Lži, hej? A bavíme sa o tom, že vyše 1 milióna ľudí pred 20 rokmi zomrelo na základe lží, hej? A máme krvavé ruky aj my Slováci. Hej? A teraz on toto rozpráva, však jasne veď, že teraz, dobre, ona 800 miliárd, táto von der Pfizerová, ideme dať teraz do zbrojenia, hej, Európa krváca, ekonomicky krváca, je na kolenách. A to ešte tam hore neprišlo, lebo keď ti ide plat fajnový, tak nezistíš, že tak teraz ešte 800 miliárd, lebo Rutte hovorí však, ale Rusi budú zbrojiť. No a Rusi budú musieť na to nejakým spôsobom reagovať, ak sa toto stane, hej, ja dúfam, že nie. A
potom môže povedať, že aha, však ja som vám vravel. Hej? Aj keď teraz, keď to hovorí, je to lož. Hej? Ten človek, to je tak krivý človek, som v živote skorumpovaný, ešte ani von der Leyenová nie je tak skorumpovaná, ako ona. A neviete, tak keď budete v Holandsku, spýtajte sa na Rutteho. Ale ja sa pýtam, rozumiete, 800 miliárd na čo? Čo? Akože čo? Ako vy reálne, povedzte mi, ste minister obrany, reálne ste vy presvedčení o tom, že Rusko je hrozbou napríklad pre Slovensko a ak áno, tak prečo? No, to je ten rozdiel, ktorý ja som už minule vysvetľoval, že mnohé krajiny vnímajú, a mnohé krajiny aj oprávnene, vnímajú Rusko ako hrozbu. Zoberte si všetky tri pobaltské štáty, tí sú v nepretržitom spore. A tieto čielava štáty nepretržite provokujú Rusko. Dosť v silnej kontroverzii. Ja nepovažujem, že by Rusko smerovalo svoju agresiu smerom k Slovensku, čiže osobne, ale na druhej strane sme v Severoatlantickej aliancii a systém kolektívnej obrany to vyžaduje. A vy viete veľmi dobre, hovoril som to ešte pred voľbami, tu poznáte moje naladenie, poznáte moju orientáciu. Ja hovorím o tom jednoznačne, že tá kolektívna obrana je pre nás vždy najlacnejšia verzia toho, čo si môžeme dovoliť, ak chceme byť dostatočne silní a suverení, tak je to pre nás riešením, kedy za polovičnú cenu v zásade obsluhujeme tú našu obranu. Dnes je téma, aby tie výdavky prišli, ale tých 800 miliárd to nie sú nové peniaze. To je peniaze, ktoré existujú vo fondoch a ktoré sa nevyčerpajú, tak sú ako predpoklad, že sa môžu použiť na niektoré duálne projekty, aké my sme začali reprezentovať. Európa nepotrebuje nikde inde financovať. To sú peniaze, ktoré my všetko máme, všetko je perfektné a to už len teraz ideme tanky nejaké vyrobiť, nie? Nie sú to akože nové zdroje, to poprvé. A po druhé je to vec, kedy tie armády v Európe bez Spojených štátov ich úroveň vybavenia naozaj už má nejaké 10 ročia. Áno, jasne. A kvalitná obrana je súčasťou suverenity každého štátu. Takže myslím si, že máme iba na výber jednoduchú vec, tak rozpustíme vojakov a nechajme to tak. Zružme ministerstva obrany v tých krajinách a nechajme to tak. Alebo vlastne primerane sa prispôsobíme situácii, ktorá je. Pretože ja vám poviem úprimne, tá situácia je na východ od našich hraníc nestabilná. A aj po ukončení konfliktu si myslím, že hrozí mnoho drobných banderovci budú. No tak potom ako sa na to treba pripraviť. Čiže ohrozenie tu nejaké, dobre, aké v skutočnosti bude. Nezavádzajme ale ľudí, lebo rozumiete, tu sa miešajú dva pojmy, hej? A oni to, a veľmi radi sa to robia, všetci to proste tak. Je NATO, to je jedna organizácia, a potom je Európska únia. A my sa bavíme, že 800 miliárd chce utratiť Európska únia. Európska únia je nejaký obranný pakt, sa pýtam ja, lebo zase potrebujem vašu právnu pomoc. Nie, ale to úzko spolupracuje s NATO. NATO je organizácia, ktorá riadi obranu účastníkov tejto zmluvy. A NATO požaduje, aby sa zvýšili výdavky na obranu. Mark Rutte a neviem o jeho týchto veciach, v Holandsku si môžete nechám sa poučiť. Tak on hovoril o 3%, 3,5%, Amerika tlačí na 5%. Že ak teda máme tú kolektívnu obranu mať, tak vlastne to treba zvýšiť. Amerika to samozrejme robí z jasného dôvodu, pretože zvýšenie obranných výdavkov automaticky zvyšuje zákazky, ktoré smeruje do Spojených štátov a to je vec, ktorá je prirodzená, nikto ju ani nezakrýva. Európska únia sa snaží nájsť prostriedky, ktoré ostali nevyčerpané a nemali možnosť použitia a zvýšiť flexibilitu čerpania nejakých kohéznych fondov a niektorých ďalších vecí, tak, aby, prepáčte, hovoril som mimo mikrofón, aby... Nebolo vás vidieť. Áno, aby tie zdroje neprepadli v zásade, ale v tom obehu sa použili momentálne na tému číslo 1 a to je tzv. Rearm Europe, alebo teda znovu ozbrojenie Európy, pretože mnohé štáty dávali na obranu ďaleko menej, ako sa od nich vyžadovalo. Len aby niektorí neboli prekvapení, že nie Rus pôjde so svojimi jednotkami cez Slovensko, ak to na Ukrajine celé padne. A tí dotyční Azovci a Azov, po prípade pravý sektor, ktorí majú svoje vlastné jednotky, ak budú ťahať zase na západ, ako po 45. banderovci, to si len užijeme srandy kopec. No a to ja hovorím ale už rok, ak si niekto všimol,
tak rok hovorím, že my potrebujeme posilniť ochranu našej východnej hranice a teraz bez ohľadu na to, kto bude pomenovať, že je hrozba, nie je hrozba. Pre mňa je tá situácia na východ od našej hranice zásadne nestabilná. Bude nestabilná aj po uzavretí nejakej mierovej dohody, pretože to bude horšie podľa mňa. Presne tak. Žiadny štát sa v živote ešte nedokázal postarať o svojich vojenských veteránov, ktorí potom hľadajú útočisko v rôznych iných aktivitách a v mnohých prípadoch dochádza aj k organizovanému zločinu. A že je tam veľa veľkokalibrových zbraní, čiže to nebude nejaký prechod ďaleko afrických alebo ďaleko azijských migrantov, ktorí hľadajú v Nemecku prácu, ale to bude prechod už ozbrojenejších skupín a to je niečo, čo musíme byť pripravení na obranu a tomu, čomu sa aj v tejto chvíli naozaj pripravujeme. A vieme, koľko ich je tu teraz a vieme, aké zbrane si naťahali, keď boli otvorené hranice, lebo oni išli cez otvorené hranice. To boli milióny dolárov, eur, čo preťahali a to boli tisíce a tisíce zbraní, ktoré preťahali v tej chvíli, keď títo kreténi neotvorili tie hranice. A nikto, jeden policajt nevie o tom, čo sa sem doviezlo. Myslím si, že je cítiť už v niektorých častiach Slovenska taký nejaký návrat k 90. rokom pri niektorých zábavných podnikoch už sú rôzne návrhy na poskytovanie ochrany. No tak myslím, že polícia v tejto veci tiež už koná, ale... No a poviem vám jednu vec, ak v tomto nebude polícia konať rázne, akože ale nekompromisne, tak sa toto rozrastie a sme naspäť, kde sme boli. Kedy ste to mali naposledy Matúša Šutaja? Pred mesiacom a pol. Nie. Áno, ale zistím, počkaj. Nebol. Treba sa zase opýtať a trošku sa tiež na to popýtať, ako sa na toto pripravujú, lebo... Vy nebudete ani Repčok, ani Lichten, nikto, ani títo mladí smeráci, čo sa chodia, nebudú vyzývať policajtov, aby pracovali za peniaze, ktoré im platíme. Toto povedal ešte. Nemôžete ich kritizovať, nemôžete ich vyzývať. Ja si myslím, že ich môžeme kritizovať. Ja si myslím, že aktivizmus, ktorý sme videli v posledných 2 týždňoch, je absolútne neakceptovateľný. A je neakceptovateľný práve preto, čo ja hovorím. Dobre, chceš toto stíhať? Chceš ako tu robiť vojenské manévre a znova zatýkať a predvádzať ľudí, lebo hovoria niečo, čo je tebe nepohodlné? Dobre. Ale potom to robí všetkých. No. Až budeš vláčiť po zemi Matoviča alebo nejakých ďalších ľudí, ktorí nadávajú ľuďom do zvierat a urážajú ich a vyhražajú sa im smrťou a neviem čím všetkým. Potom to budem brať. Že jasné, robíte si svoju prácu a teda každý si má dávať pozor na jazyk, aby neprekročil mieru slušnosti. Ale pokiaľ to bude len aktivisticky vyberané voči jednej skupine, tak je to absolútnym zlyhaním. A každý má právo kritizovať. A keď to nevie robiť, tak nech to nerobí. Ideme fidlíkať, som sa rozhodol. V tejto chvíli dáme si krátku prestávku a potešíme skôr narodených. A naseriem tých, ktorí... Skrátka, budeme hrať kazačok. Dobré ráno, sme späť po krátkej prestávke. Zahral som slniečkárom. Dobré ráno. Tuto pán minister sa mi už hádam nebude skovať za mikrofón. Nemusíte sa nás báť. My síce štekáme, ale nehryzieme. Pán Kaliňák, keby ste chceli vedieť. Ja tu mám vyjadrenie pána Valáška. Ja som si to odkladal, ale však keď príde ten pán minister, tak mu to prečítam. Nebudem sa ospravedlňovať za to, že v jednom dychu s debatou o obrane otvárame aj Kaliňákové šafárenie, povedal v debate denníka N. Tomáš Valášek. Rozpočty musia ísť hore, ale ja vám hobby platné zvýšiť výdavky na obranu na 3%, keď 90% z nich Kaliňák rozkradne. Ten chlap nemá žiaden plán. Ale povedzte nám, ako to rozkrádate a my chceme byť súčasťou. Ako že neprilepšíme si aj my? Mám 2 miesta v rozkladacej komisii, keby ste chceli. Dobre je. V podstate nominuje priamo minister, môžeme to teraz tu aj podpísať. Len nech to nie je v Bratislave. Oni, viete, čo na nich najzábavnejšie, ale taká tá smutná irónia, že Valášek, pán poslanec Valášek bol ambasádorom, veľvyslancom pri NATO 2013, tuším, 2018, nominovaný vlastne ešte zjavne vtedajšou našou vládou. A druhý odborník na obranu je pán Bátor, ktorý bol nominovaný predchádzajúcou vládou, tiež na veľvyslanca pri obrane. Čiže oni sú obidva veľvyslanci, diplomati, ale stavajú sa do polohy, že rozumejú ozbrojeným silám. To je obrovský rozdiel. Byť ako diplomat a ja tiež ako právnik sa nesnažím poučovať vojakov, ani náčelníka generálneho štábu, ani jednotlivých generálov o tom, akým spôsobom majú viesť obranu. To je vec, do ktorej neviete ako minister úplne zasahovať, pochopiteľne, pretože nemáte nejaké, by som povedal, nástroje k tomu, aby ste urobili ozbrojené sily na svoj obraz. Čo je aj správne, lebo ozbrojené sily majú byť apolitické, nezávislé a tak ďalej, tak ďalej. Vy máte pripraviť len podmienky. A jediné, čo som urobil v minulom roku,
bolo, že sme urobili nákup protivzdušného systému, ktorý oni, kde Valašek bol v parlamente v tom čase a s tým zjavne súhlasil, odovzdali celú protivzdušnú obranu Slovenskej republiky na Ukrajinu. Tak prvé, čo sme spravili, že sme kúpili izraelský model, všetci boli súčasťou toho, aký výber robíme a prečo ten výber robíme. Nakoniec táto spoločnosť, ktorá to nakoniec dodáva, bola vybratá ešte predchádzajúcou vládou, my sme len vyjednali lepšiu cenu. Čiže to by nás zaujímalo, že čo je tu na rozkradnutie. Potom spomínali nejaké vrtuľníky staré. Potom sme začali stavať nemocnicu. Tak to sa im nepáči, lebo to vlastne podľa nich to nestrieľa a to nevybuchuje, takže to nie je dobré, vojenskú nemocnicu v Prešove. Potom to boli nákladné vozidlá, kde napríklad, keď máte povodne alebo niečo podobné, tak z 30 nákladných vozidiel ženinného pluku je k dispozícii sú 3, čiže výmena nákladných vozidiel. A potom to je stará známa vec ohľadne vrtuľníkov v prípade tej ponuky, ktorú sme dostali od Američanov na tie americké vrtuľníky, ktorá z ponuky pôvodných 350 miliónov skočila na nejakých 660 miliónov. A my sme dostali ponuku na 150 miliónov za 12 kusov. Namiesto Viperov sme sa rozhodli s tou istou platformou, ktorú už máme. Ale prečo ste Viper? A prečo nechcete Viper? Ja som si myslel, že konečne budeme mať more. Námorníctvo. Potom už aj tu lietadlovú loď môžete kúpiť na Dunaj. Prekopeme niečo z oného z Chorvátska. Áno, tak viete, ten základný vec, ktorá odlišovala vlastne tie Vipre od Black Hawkov z pohľadu toho, čo vy hovoríte námorníctvo, nenámorníctvo, tak Vipre nemajú odmrazovanie rotorov, kdežto Black Hawky áno. To je ten ich rozdiel, že teda majú o niečo menšiu možnosť lietať v počasí, v ktorom tá námraza môže spôsobiť katastrofálne následky. Ale aj jedny vrtuľníky, aj druhé boli, sú by som povedal, už nie nové, keď Viper neboli lietané. Ale tá cena bola extrémne vysoká, ale pre mňa nebola im toto problém. Pre mňa bol hlavný problém to, že tie jednoúčelové bojové vrtuľníky stratili na váhe počas ukrajinsko-ruského konfliktu, pretože sú veľmi ľahko, by som povedal, zostreliť. Spôsob boja sa zmenil. Dramaticky. Cez túto vojnu. A my sme sa rozhodli, že by sme išli cestou Black Hawkov, čiže budeme 2 letky Black Hawkov, 12 a 12, teraz máme ešte len 12 a 11, ešte jeden v zásade k tomu nejakým spôsobom pribudne, aby mali 2 letky. Máme toľko vojakov, ktorí by si mohli pobrať do toho? To určite máme, pretože vlastne, keď budete mať 12, by som povedal, bojových a 12 transportno viacúčelových, tak môžete relatívne 200 vojakov vysadiť kdekoľvek v priestore, čo už je číslo, ktoré je pre ozbrojené sily zaujímavé. Ale hlavne sme kúpili ojazdené, ktoré sú kompletne zmodernizované, zgenerálkované a so životnosťou 7 alebo 8 tisíc letových hodín na jeden kus, čo je to isté, ako vám dávajú pri novom vrtuľníku, lebo také isté číslo mali aj Vipre. A je to za štvrtinovú alebo polovičnú cenu, keď rátame tú časť, že sme objednali teraz aj zbraňové systémy do týchto vrtuľníkov, ale aj do tých predchádzajúcich, čo sme už mali, pretože tie boli neozbrojené. Tak všetky tieto veci vlastne objednávame do týchto vrtuľníkov, aby mohli byť všetky aj bojové, ale aj transportné a aj hasičské, to znamená aj záchranné. Budeme tam mať asi 4 hasičské a 4 záchranné, ktoré musia slúžiť pri vyhľadávaní. A keďže vnútro momentálne nemá vrtuľníkovú letku na hasenie, tak v zásade budeme jediní v tejto chvíli, ktorá bude nejako intenzívnejšie hasiť. Čiže z môjho pohľadu je to dobrý a výhodný nákup. Dobre, tak o čom rozpráva ten Valašek teda? Valašek hovorí o 7 miliardách, ktoré som minul, čo sa nedá úplne, pretože rátate, že rozpočet ministerstva obrany je cez 2,5 miliardy eur a z toho 1,5 miliardy investujete do ľudí, potom máte nejaké náklady, nejaký servis, nejaká réžia a ostane vám niekoľko 100 miliónov na nákupy, z ktorých som jednoznačne urobil tento nákup, ktorý sa týkal protivzdušnej ochrany, ktorý sa týkal vrtuľníkov a nákladných aut. A teraz je ešte diskusia ohľadne tankov. Urobili sme nový dodatok zmluve k pásovým transportérom, kde sme dosiahli úsporu 63 miliónov eur. A teraz máme ešte podobné rokovanie 8-kolesových s firmou Patria. Tam tiež typujem, že v dohľadnej dobe uzavrieme nejaký dodatok, ktorý tiež bude reprezentovať nejakú úsporu a zároveň nejaký posun dopredu. Takže my ideme tak ako 8-kolesové, to je to OTčko? Áno, to OTčko, Patria, čo sa vlastne šťastie vyrába a montuje v Tisovci na strednom Slovensku. Nič horšie neexistuje. Aj BVPčko bolo lepšie ako OTčko.
Tak to je iný typ, no tak proste jedna vec je kolesová, jedna vec je pasová, no tak to samozrejme sa nedá bolo ako super oproti OT-čku, aj to bola jak plechová. Tak BVPčko je stále super, len má jediný problém, že jeho pancierová ochrana je výrazne nižšia, čiže teraz v poslednej dobe tá modernizácia spočíva v tom, že sa za každú cenu snaží čo najviac ochrániť posádka a to výrazne preťažuje. Keď zoberte BVPčko malo veľmi úzke pásy, veľmi agilné, veľmi, by som povedal, neviem, či to nie je najrozšírenejší transporter vôbec na svete, to BVPčko. Všetky jeho verzie 1, 2, 3. A tá trojka je dodnes veľmi populárna. Viete, kde má BVPčko nádrž? V zadných dverách. No? Viete, kto bol posledný, kto sedel pri zadných dverách, keď zastalo BVPčko dole kopcom a malo otvoriť zadné dvere? Lichtner. A to sa jak dalo? 65 kg Lichtner. Nohami opretia, tak to sa nedá. A potom do kopca zastal, nastúpili a potom som to musel zavrieť znútra. Ale to bolo, veľa prstov zostalo od dvera. To bolo ťažké. Veľa prstov zostalo od dvera. A obzvlášť, keď bola zima, no. No, čiže v zásade platí, že toto sú tie veci, ktoré máme v pláne. Čiže oni neustále majú potrebu kritizovať. Oni zistili, že im sa hrozne páči Matovičov spôsob komunikácie. Tak aj tak začali komunikovať. Keď sa ich opýtate, čo konkrétne opisujú? Áno. A oni absolútne zmatovičovali. Oni aj tak budú fungovať. Oni predtým, keď zoberiete, ja myslím, že to, čo sme zažili 3 roky z pohľadu obmedzovania tých ľudských práv, to v prípade, že niekedy oni sa ujmú moci, tak to budeme vysielať do steny veľakrát. Lebo viete, tu sa hovorilo, že keď bude Fico vo vláde, tak 15% mladých a strašne veľa ľudí odíde zo Slovenska, neodišiel nikto. Ale veď máme jeden z najmenších odchodov vôbec v Európe, keď zoberiete, to sú také tabulky OSN, ktoré hovoria o tom, koľko ľudí odchádza, tak v priemerne okolo 20% z pobaltských štátov, 40% z bývalej Jugoslávie, ale v našom priestore my máme jeden z najmenších. Ale počkajte, ale ono sa to otočilo. Ja neviem, či vôbec si lebo furt, že východná Európa chodí do západnej, lebo je alebo kvôli peniazom. Najväčší odliv v západnej Európe teraz majú Francúzi, Španieli, Portugalci a Veľká Británia a Taliansko. A Nemecko. A Holandsko ešte. Týchto 6 štátov proste odchádzajú ľudia, lebo nevedia tam žiť. Jedna vec sú migranti a druhá vec je proste ekonomická situácia. Keď v Londýne zaplatíte za jednoizbový byt, ja neviem, 2,5 tisíc libier, rozumiete? Veď ako to je nedávno v Paríži takisto. A v Paríži chodte von na ulicu večer. Tam je tma aj cez deň. No. Nehovoriac o tom, opýtajte sa, koľko nemeckých dôchodcov je v Maďarsku. Áno, belgických a ďalších. Aj rakúskych, aj tu u nás, aj v Maďarsku. No, tak tam je dôležité. Ja len kvôli tým odchodom, lebo že táto vláda, keď teda padne a prídu k vláde progresívci, ja nechcem odísť zo Slovenska, ale v tom momente budem musieť. Lebo nikto mi nezaručí bezpečnosť. No to vám nezaručí nikto, to je jasné. Možno ti zabezpečiť celo s Kaliňákom. No, vidíš, možno hej. Skúsime tam kúpiť nové šachy. Poďme ešte k tomu vyzbrojovaniu. Pokiaľ viem, tak ste rokovali aj Vajero, Odolená voda. Vodochody, pardon. Areodoná voda boli basketbalisti. Furt to mám spojené s tým. Čiže L-39 by sa mali nakupovať. Áno. Ale ja k tým tankom sa chcem opýtať, aké tanky chceme kúpiť? No tu najprv vám poviem k tým cvičným lietadlám. Ja som nie veľký zástanca jednoúčelových strojov. Preto vlastne sa snažím, aby každá vec, ktorú nakúpime, a ešte nemusím kupovať nové. To je dôležité, pretože predsa tam na tej cene. Logicky sme tak malý štát, že my potrebujeme veci, aby sa dali využiť na mnohé iné veci. A ja keď som bol vo vodochodoch, tak som im povedal, že áno, iste oni majú model, ktorý je vyslovene cvičný a na ktorom sa cvičný. To samo o sebe urobí nejaké úspory zdrojov, pretože nemusíte chodiť cvičiť na tých lietadlách do zahraničia a získavať tam hodiny, ktoré stojí 10 000 eur. Toto vyjde jednoducho lacne. Čiže to je nepochybné, že je to veľmi dôležité, ale zároveň si myslím, že by mal plniť aj nejaké úlohy, ktoré súvisia s bojovými činnostiami. A v tomto prípade sa práve táto 39 ukazuje ako celkom dobrý drone hunter, alebo teda naháňač dronov. A na prieskum sa to nedá použiť? Aj na prieskum, samozrejme, že na prieskum. Ale aj podpora pozemných úloh. Len tam, na to je on trochu ľahučký, lebo to čo tých rakiet unesie, je pomenej. Ale
tú verziu sme povedali, ktorú oni momentálne dokončujú, to znamená nie verziu čisto tréningovú, ale verziu, ktorá má aj nejaké taktické, viacúčelovú, má taktické schopnosti, tak tá môže byť pre nás zaujímavá, pretože to lietadlo zároveň nestojí až tak veľa, pretože v porovnaní napríklad s korejským cvičným lietadlom je to tretinová cena. A v prípade tankov, tak viete, že teraz globálna európska zmluva na Leopardy 2 a 8 a tam sú vlastne väčšina štátov pripojených, len tá cena toho tanku je z môjho pohľadu tak obrovská, 25 miliónov za holý kus plus povinné náhradné diely, povinný základ okolo 30 miliónov, 32. Nebylo by Tigre vlastnejšie. A tak sa... Pamätníku SMP. Aj to je zviera, nie? A sa pozeráme teraz po poľskej verzii korejskej K2, ktorá je v polovičnej zhruba cene. Čiže Poliaci vyrábajú licencie K2. Budú. Už im Korejci robia ich K2 a majú vlastne tzv. PL verziu, lokalizáciu Poľsku, ktorú my by sme si mohli stiahnuť a my by sme mohli do nej robiť. Spýtam sa vás takto. Čiste teoreticky, tak vy ste minister, ja som nikto, ale pri tom, ako vidím, akým spôsobom sa bojuje konvenčná vojna za posledné 3 roky, a povedzme tomu, že áno, Rusi chcú, v denníku majú pravdu, nechlastajú, nefetujú, Putin pôjde a príde teraz napadnúť Slovensko. Ako, k čomu vieme tie tanky využiť? Pri spôsobe boja, aký Rusi používajú? No, my staviame obranu armádu, to znamená tá časť palebnej sily, ktorú máte... Koľko Iskanderov je zostreliť taký Leopard, povedzte? Tak, to nie je veľa na jeden. Rozumiete, že ako veď vidíte, tie Rusi tam ani veľmi, však pošlú tam rakety, veď teraz všetko ide cez rakety a dróny. Každá vec je zničiteľná, ale každá vec má aj nejakú mieru ochrany a hlavne vy nerobíte útočnú armádu, ktorá má s tým najväčší problém. Dobre, ale nemali by sme sa napríklad zamerať na to, že aby sme rakety vedeli zostreliť, aby sme dróny vedeli zostreliť. Áno, na toto sa všetko zameriavame. Aj dronové sily vlastne sa budujú, ale ukrajinsko-ruská vojna ukázala, že tanky, ďalostrelectvo a de facto pomalé lietadlá, ako sa to hovorí, že sa to podobá na druhú svetovú vojnu, v tomto prípade im hovoríme drony, to je vlastne základ tej modernej výzbroje. Tie tanky sú nepostrádateľné. Aj v tej ukrajinsko-ruskej vojne sa ukazujú ako jedny z najpodstatnejších. A preto náš cieľ je, že urobiť de facto diskusiu o modernizácii 72, ktoré máme, pretože sa ukazujú, že tie sa pomerne dosť intenzívne používajú a ich cena pomer výkon je plne ideálna. Potom vlastne obnova modernizácia tých Leopardov 2, ktoré už v tejto chvíli máme, tie v tejto chvíli fungujú v Trebišove. A z tých nových kusov si vybrať niečo, čo je lacnejšie. Buď ľahký na podvozku CV90, ktorý už dnes máme. To je jedna z možností, druhá z možností je táto korejská verzia. Lebo tie Leopardy na Ukrajine čelia vážnym problémom, čo sa týka dodávky náhradných dielov. No ale tam sú všetko staré, tie staré majú problém s tým, samozrejme. Hej, nehovoriac o tom, že vymeniť motor, ako sa volá kedy v T-34 v Poli robilo, alebo na Tigri, ale aj na T-72, aj tie posadky boli vycvičené aj na to. Ja si nemyslím, že ten Leopard by bol takto ľahko opraviteľný priamo v teréne. Tak my sa nechystáme ísť do cudziny s tými tankami, takže my sa skôr prispôsobujeme tomu obrannému manévru, ktorý je na Slovensku naplánovaný z pohľadu našich podmienok geografických, pre hornaté termíny niečo iné, pre rovinaté termíny rovinaté časti niečo iné. No. Podľa toho sa aj stavia naša armáda. Nie preto, aby sme robili nejakú inváziu. Ono je to síce pekné, že teraz budeme mať nové tanky, nové stíhačky, nové neviem čo. Koho do toho posadíte, mi povedzte. No, treba povedať, že... Jaroslav Naď. Valášek. Tankista číslo 1. Šimečka. Myslím si, že minulý rok sme mali v tomto pohľade... Gaťková, tá Cigániková, to je civil, nie? Ten pes. Ja si myslím, že máme dostatok profesionálnych vojakov na to, aby sme to obsadili, ale som rád, že ten počet aj rastie. Uvažujete o... Bytky my sme mali prívazky minulý rok. Uvažujete o povinnej tejto vojenskej? Nie. Nie, ja mám svoju vlastnú teóriu, ktorú netvrdím, že má byť správna, je to jednoducho môj názor, s ktorým sa snažím ako k tomu pristupovať. To, čo je povinné, je málo motivované. Ak dokážete vytvoriť podmienky, že sa vám prihlási dostatočný počet profesionálnych vojakov a aktívnych záložníkov, tak viete vybudovať obranné sily, ktoré sú dostatočne motivované a aj dobre pripravené. Ako náhle začnete s povinnými odvodmi, máte tam obrovské množstvo vyhýbacích vecí, mnoho ľudí je vyslovene do toho... Dobre, spýtam sa vás inak. To je motivovaná armáda, ktorá dokáže... Ja chápem, čo hovoríte, ale teraz si predstavte, že by bola nejaká totálna mobilizácia, hej? A rozdáte im len samopaly. A sa postrieľajú títo kreténi. A bez toho, aby tam založili zásobník. Rozumiete, že aspoň nejaký základ, možno na 2 týždne len, aby on vedel rozobrať si ten samopal, vedel, tu sa dá zaistiť,
tu nemierim, viete, že keby náhodou došlo k tomu najhoršiemu, aby oni, keď vyfasujú tie zbranie, aby sa nepostrielali medzi sebou títo kreténi. Rozumiete, len tie najzákladnejšie. Viete, že tu je brzda, tu je plyn, hej, tu sa otočí kľúč. Také základné veci. Ja si myslím, že ja mám k tej mladej generácii o mnoho väčšiu dôveru možno ako vy. Ja si myslím, že... A čo? To sa nemení. My sme, ja tvrdím, že sa to nemení. Tu sa hádam so všetkými, aj so staršími a podobne. Ja tvrdím, že tá mladá generácia je presne taká ako my, žije v inom priestore, možno má iné priority, ale v každom prípade tam kopa ľudí, ktorí sú orientovaní, že majú záujem práve o, dajme tieto silové zložky, a sú takí, ktorí sú nerdi a majú záujem o štúdium v knižnici. Ale to bolo aj za našich čias, že sme mali proste takých, čo vždy v triede mali problém. Niekto proste bol bomzák, niekto bol knihomol, niekto bol športovec, niekto bol bitkár. To je aj dnes, to sa nemení. Ale keď vám zoberiem teraz 55-ročného nerda, tak ten sa nestrelí do kolena. Ale platí, že kvôli tomu robíme tie národné obranné sily alebo aktívne zálohy, ako ich niekto volá, kde sa snažíme na tie 2 týždne, o ktorým vy hovoríte, a 3 víkendy každý rok podrobiť tomu výcviku, poskytnúť za to adekvátnu motivačnú časť 3 000 eur v čistom. Ja si myslím, že je to veľmi zaujímavé, hlavne pre mladých študentov, ktorí si urobia výbornú brigádu v júni, v júli a majú celý august de facto z toho zaplatený, môžu cestovať po Európe a zároveň dostanú nejakú mieru výcviku. Takže ja sa snažím ísť touto motivačnou cestou a uvidíme podľa čísiel, ktoré dosiahneme, ich neviem naozaj odhadnúť, ale podľa toho, koľko ľudí sa do toho prihlásia, verím, že ten zákon bude podporený v druhom čítaní, že sa dostane do života, že mnohí sa k tým zálohám opätovne prihlásia a môžu proste do tých záloh prísť a na 2 týždne zaspomínať na staré dobré časy. A dokonca aj Bevko bude. Čiže ja si myslím, že by som neváhal a môžeme sa tam stretnúť. Dobre, no. Ja mám toľko rokov, že keď budem mať 104, tak ma môžete povolať. Je to do 65. Hej, no super. Maskáče, aj sa mi vyrážky vyhádzajú z toho. Ja som síce na vojne bol, ale na mňa nekúkajte, ja mám modrú. A výhoda tohto zákona je v tom, že aj pre všetkých držiteľov modrej knižky, keďže usudzujeme, že zdravotníctvo už postupilo dopredu a mnohé problémy, ktoré predtým boli neodstraniteľné, dneska už odstraniteľné sú, môžu prehodnotiť svoj zdravotný stav a môžu sa vrátiť tiež týmto zálohom. Už vidím, ako mi varí dietu armáda. Každý ústrednú. Ale nemôžem slúžiť 24 napríklad. Takto smerujem to predovšetkým k umelým, veď dobre sme si zažartovali, ale faktom zostáva, že ja si myslím, že to má šancu byť zaujímavé pre nich, že je to nejaký forma zážitku. Zoberte si len, keď vidím tie kluby vojenskej histórie, koľko ich je, akým spôsobom tí mladí ľudia tam trávia víkendy, týždne, dobrovoľne. To sú všetko ľudia, ktorých vítame medzi nami a verím, že to vznikne určitá komunita, ktorá bude mať niekoľko výhod a benefitov pochopiteľne v tom živote, ktoré poskytneme, ale hlavne vytvorí dobrý tím ľudí, ktorí budú mať na prvom mieste Slovensko. Ešte jednu vec by som chcel k tej transakčnej dane, viem, že s vami to... Ale ja vám len poviem príklad, hej? No. Poviem vám príklad môj osobný, hej? Predávame knihy v e-shope, kniha stojí 28,90, hej? Fešák mi zaplatil 18,90, proste urobil chybu, hej? Ešte raz, 16? 228 zaplatil len 18. 28,90 mi zaplatil 18,90, o 10 eur menej urobil chybu, hej? V poriadku, však ja som si to všimol hneď, napísal som mu, že proste je nedostatočná platba a peniaze som mu musel vrátiť. Hej. Čuduj sa svete, zaplatil som z toho transakčnú daň. Koľko? Aj neviem, ale proste niečo som zaplatil z toho, že som mu vrátil peniaze. Žiaden zisk som nič som nevygeneroval. Sme sa bavili, že tie technické úpravy pri zavedení nového inštitútu, aké transakčné daň sú presne na mieste, aj sa o nich bude diskutovať, aj sa vrátia najmä tieto chybné platby, ale ešte raz, my sme nezaviedli transakčnú daň, pretože by nás to bavilo. Alebo že by sme chceli. Ale máme na výber dve veci. Keď máte Slovensko na takej trajektórii, že idete do krachu, tak ho môžete buď zachrániť, alebo nechať to tak. A povedať si, teda skúsme to robiť tak, že to ešte 3 roky prežije a po nás to proste celé vybuchne. S tým som sa ja nevedel zmieriť v 12., keď sme robili zmenu dôchodkov policajtom. To tiež nebolo populárne. Ale chcel som, aby im nikdy neboli zrušené, ako v niektorých štátoch, kde to dosiahlo také obrovské mínusy, že im ich zrušili. Tak napriek tomu som urobil nepopulárne opatrenia, aby sme dosiahli životaschopnosť týchto dôchodkových systémov a dodnes ich majú. Aj si viacej platia tí policajti, podstatne viacej ako civili. A tu platí to isté. To nie je daň zavedená, pretože sme niekam my doviedli Slovensko. My sme odovzdávali Slovensko s 0,8% deficitom.
Ako jedna z reakcií, jeden z tých nástrojov, ktorý prišiel, je obratová daň, ktorej sa hovorí vlastne v našom prípade transakčná, pretože sú spoločnosti, ktoré urobia 60 miliónový obrat, 10 rokov sa tvária, že oni nemajú žiadny zisk. A tá obratová daň sa nedá obísť. Na rozdiel od DPH, kde existujú rôzne chodničky. Čiže treba aj vychytať všetky muchy, nehovoriac o tom, že platba kartou beriete tomu podnikateľovi koľko? 2% za master a za podľa toho. A American Express bere 4%. Amerika vám zoberie ledvinu, hej. A toto je 10 krát menej. To je 0,4. Čiže v zásade ide o to, ja som napríklad privržený z toho, že keď toto percento zvyšujete, môžete znižovať DPH. Lebo oni sú vlastne, by sa mali v jednej chvíli môcť buď nahrádzať, alebo vykladať. Zaujímavé je, že DPH sa neznižuje. Akože nie. Čiže sme znižili na potraviny, v hodnote objeme okolo 700 miliónov eur sa znížila DPH na základné potraviny a vidíte, že tie ceny v zásade poklesli po novom roku. Po základných potravín určite. Však sa nebalaňme, akože nebudeme ako progresíci, ktorí jediný človek kričia, že drahota, ale dáta hovoria niečo iné. No áno, luxusné auto určite podraželo o 2% alebo o 3%, to je jednoznačne. Ale v prípade potravín tá situácia nejakým spôsobom dramaticky nenarastla. Ja som už prestal čokoládu také drahé, radšej kúpujem bôčik. To sme prestali sme jesť z iného dôvodu. Nie, naozaj. Počúvajte, poďme za chvíľku do prestávky, ale chcem vám niečo ukázať, pán Kaliňák. Toto je seriózna vec. A nevieš ani ty o tom. Neviem. Máte telefón pri sebe? Mám. Môžem vás poprosiť, niečo vám ukážem, poprosím vás, aby ste to odfotili a poslali Adrianovi, aby on to mohol ukázať potom aj divákom. Lebo, pozrite sa, vy ste s tým Robertom Ficom, vy ste kamaráti dlhoročne však. A teraz tam je plno týchto, na tej Sumračnej, tam je plno týchto smerákov, čo mu lezú do zadku a toto. A čo urobia? Idú do Palmdorfu, kúpi si za 400 u nácka bossa nejaké oblega. Ja som človek, ktorý ho kritizuje. Rozumiete? Hej. A teraz mi povedzte, kto je väčší Fico hujer? Vy alebo ja? Napriek tomu, že ja ho kritizujem a je to váš kamarát. Vyberte ten telefón. Mám nastaviť fotoaparát? Áno. Ty si dal vytetovať... Áno, tak toto teda samozrejme som... Ty si dal vytetovať Fica na nohu? Som v absolútnom zábení. Tak to je úžasné. Pošlite do Adriana, nech to ukáže poslucháčom a divákom. A vy to môžete ukazovať na Sumračnej. Ja to budem hlavne šéfovi toto ukazovať. A on vyzerá krajšie, keď to nie je rozťahnuté, ale tak. To čo si dal, ty kokos? Adrián, preposielam. Aj po druhú mám. A to sa tak nekúpi toto. Došlo to? Došlo. Aj ty kokos, ty tam teraz si... Kto je väčší Fico hujer? Tak je pravda, že samozrejme tento súboj som prehral. Uznávam porážku a idem si pýtať adresu, kde sa to dá kúpiť. Dobre, ja pustím muzičku a potom vám to ukážem. Čakal som všeličo, ale toto naozaj nie. Poďme hrať do Českej republiky, sa pozrieme teraz. Tak a sme späť, priatelia, po krátkej hudobnej prestávke. Noro, chcel, aby som vám ukázal, čo má teda na nohe. Ja som sa zlákol, že to je kérka. Nie, to sú ponožky, nech sa páči. Je definitívne potvrdené, že... najväčší Fico hujer na Slovensku. Norbert Lichtner je priamo platený Robertom Ficom. Pozrite sa, ponožky. A keď mi povedal, že to kúpil v Belehrade, tak som išiel naozaj do kolien. Takže asi tak. Takže, priatelia, 0950 66 11 16, mailová adresa ráno@infovojna.bz a otázky môžete klásť tu prítomnému Robertovi Kaliňákovi, ktorý pije žabý slizík. A sme sa pýtali prečo, no lebo je minister obrany, tak to musí byť zelené. Presne tak, a jediné zelené bola slovenská minerálka. Pozdravujem do štúdia. Robert Kaliňák hovorí, že dáta hovoria, tak mu treba pripomínať aj dáta, ktoré hovoria, že v čiernej a šedej ekonomike sa hýbe okolo 4 miliardy eur. Takže ako je to s tou konsolidáciou? Ľudia majú platiť čiernu a šedú ekonomiku, aby náhodou neprišla ani o jediný cent? No len čierna a šedá ekonomika je to, čo robia ľudia a firmy mimo štátneho rozpočtu. Čiže to je tam, kde niekto si objedná kuchynskú linku bez papiera alebo niečo si urobí, tak to sú také veci, ktoré sa bežne dejú. To je šedá ekonomika, to je to, čo je mimo štátnej kontroly. Na to štát naozaj dosah nemá. Ale čo sa týka tej konsolidácie, to je predovšetkým štátny dlh, ktorý narastol o 24 miliárd a keby sa neurobili žiadne opatrenie, tak to ide až do oblasti 75%, kedy vám už prestanú banky štátu požičiavať za normálne úroky. A to je
skutočnosť, kedy výrazne stupnú úroky a tie sa vždy prejavia samozrejme na hypotékach. Čiže to nie je niečo, čo sa netýka občanov, tie dobré verejné financie, že niekto si povie, ja mám svoj vlastný rozpočet, mám svoju výplatu a z toho si to všetko utiahnem. Ale keď niekto má pôžičku alebo má hypotéku, tak ona má priamy dopad na to, za aké peniaze si požičiava štát a za aké peniaze si požičiavajú banky, samozrejme tým pádom. A preto udržiavanie zdravých financií spôsobovalo v rokoch 2014-16, keď sme boli, kde bola dokonca deflácia, že klesali ceny, ale spôsobila aj minimálne úroky, to znamená, že sa rozvinula tá stavba bytov, pretože sa dali tie hypotéky požičovať za 1%. Ale keď urobíte rozvrat verejných financií, tak nikto nezainvestuje za nízke úroky a tým pádom vám naskačú do hypotéky úroky 5, 6, 7, 8% a to už je nesplatiteľné potom. Takže my musíme sa snažiť mať zdravé verejné financie kvôli tomu, aby aj ľudia mohli normálne fungovať, pretože tá zaúverovanosť jednotlivých rodín je samozrejme obrovská, takže to veľmi úzko súvisí. Ja vám prezradím niečo, tí, ktorí spôsobili to, že štátny dlh za 3 roky vyskočil o 24 miliard eur, nám tu behajú a smejú sa nám do ksichtu. To len k tomu, akože len tak ako na okraj. Tam je tá odmena, predovšetkým to, že niekto prehrá voľby a vyhrá voľby. Či vtedy aj porušil zákon, to sme si už dnes rozoberali na začiatku, že veľa trestných oznámení sa v tejto súvislosti podávalo a je otázka, ako dopadne. 095 066 11 16, možno ste si všimli, že sme s tými telefonátmi začali skôr, ale to preto, že pán Kaliňák musí odísť o 11:30, lebo Viktorka príde a my už máme prvý telefonát. Nech sa páči, počúvame. Ďakujem, pozdravujem vás s vami, Vlado Križovaný. Jeden fiktívny krátky príbeh, ktorý ale nikomu neprajem. Počkej. Tak, teraz? Zraz je to už lepšie, hej? Ono, keď to zapojíte, tak to zväčša začne fungovať. No, môžeš. Takže pozdravujem vás, pán Kaliňák, Vlado Križovaný. Jeden fiktívny príbeh, ktorý ale nikomu neprajem. Úspešný slovenský politik včera odišiel do dôchodku. Zajtra sa jedno z jeho detí žení alebo vydáva. Sledomný spevák sa pohne a zrazu, kde sa zoberie, tu sa zoberie. Niekto sa tam zjaví, počelná hlava, pár výstrelov, novomanželia mŕtvi. Počul sa zistí, že neznámy bol Made in Afganistan napríklad, zbraň bola Made in Slovakia a ten politik, kedy si pôsobil napríklad ako minister obrany alebo vnútra. Ako sa pozeráte, pán Kaliňák, na takýto príbeh? Takéto nové do počíta? Len nerozumiem, že čo sa za tým príbehom skrýva. Ja som neprepočul, chlapci, keď mi pomôžete s tým, že ten strelec mal byť čo? Z Afganistanu? Neviem, pravda, že je nejaký slovenský politik do dôchodku, ale neviem, o kom rozprával. Či to bolo smerované k nejakej migrácii, s ktorou my sme vždy bojovali. Keby to bolo smerované k tomu, že či sa niekomu páči, nepáči, že na Slovensku vyrábame zbrane. No, tradične sme boli krajina, ktorá bola na to sústredená a dáva to ľuďom prácu. Na konci dňa vždy potrebujete niekoho, kto tú zbraň použije. A navyše tie zbrane vždy chránili mier a jednotlivé krajiny, ktoré boli v tom čase vyzbrojené. Čiže ak to bolo smerované k tomu, že kritizujete, že podporujem rozvoj zbrojného priemyslu, tak iste. Keď ste si všimli, tak napriek tomu, že v mnohých oblastiach poklesli objednávky, poklesol hospodársky rast, ktorý má priamy vplyv na platy ľudí, ktorý má priamy vplyv na zamestnanosť ľudí, tak v prípade obranného priemyslu ten podiel na HDP stúpol, tuším, 0,6% HDP a tým pádom sme zachránili aj ten rast a to tisícky rodín, ktoré sú dnes závislé a ktoré v tomto tradičnom prostredí, ktoré Slovensko vždy v ňom bolo veľmi silné, znova našli svoje uplatnenie, svoju prácu. Je to priemysel s vysokou pridanou hodnotou a s dobrými platovými podmienkami, čiže myslím, že v tomto prípade tá podpora tejto oblasti priemyslu, ktorá nás zachráni pri nejakých výkyvoch ekonomických cyklov, je z môjho pohľadu dobrá. Len nerozumel som úplne tej náražke, ale možno, že mám dlhý kanál. Možno ďalšia náražka príde s ďalším telefonujúcim. Počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, chlapci, dobrý deň, pán minister. Dobrý deň. Telefonuje poslucháč z Košíc. Ja som bývalý vojenský pilot. Jednak vám chcem povedať, že vám fandím vo vašej práci. Konečne má slovenského ministra, ktorý má hlavu aj petu. Ale moja otázka znie, čo zvažujete s bývalou vojenskou zotavou na Zemplínskej Širave? Táto budova, respektíve táto ozdravňa bola kedysi zrenovovaná, je tam krásny veľký bazén, to teraz chradne. A navyše všetky pláže, ktoré sú pred vojenskou zotavou, sa predali civilným osobám.
v podstate ostáva iba samotný skelet, vojenská zotavovňa, ktorá nemá kúsok pláže pri vode. Prosím vás, keď budete taký dobrý odpovedzte mi. Áno, nechám si od vás aj poradiť v tomto prípade. Nechám si od vás aj poradiť. My máme dva asi plány. Nie je tam úplne, že by tam nebol prístup, áno. Myslím si, že veľká časť pozemkov, ktoré kedysi patrili k tejto zotavovni pred viac ako 10 rokmi boli predané. A my sme mali dve úvahy. Jednak z pohľadu vojakov to nebolo úplne najpopulárnejšie v poslednom období na presne tie zotavovania. Čiže sme uvažovali buď nad verziou, že by tam bolo nejaké dočasné ubytovanie alebo apartmanové typy pre vojakov, ktorí slúžia v regióne alebo v okolí a zároveň niekoho, kto by chcel ísť tam nejakým spôsobom stráviť čas, aby tú možnosť mal. Po prípade sme uvažovali nad tým, že by to bolo pre vojenských veteránov, niečo na spôsob aj sociálneho zariadenia. Čiže o tom sa dnes debatuje, ale nie je to ešte úplne rozhodnuté, pretože podobné úvahy sa robia aj s tatranskou Poliankou, dobre hovorím? Áno, tak by mali mať zruby ostanú také, ako sú. Polianka by išla pol na pol, pretože je to predsa len bývalá nemocnica, veľmi sa to na hotelové zariadenie nepodobá a bolo by to nejaká verzia toho, že by sme chceli, aby tam viacej boli vojenskí veteráni. Ale nie je ešte rozhodnuté, čo s Zemplínskou Šíravou, ale všetky nápady, ktoré budú viac ľudia mať, budeme na ne prihliadať, lebo toto je dobrá vec na to, ako sa poradiť. Viete, lebo ja s vami plne súhlasím, nie je to ľahké rozhodnutie v dnešnej dobe, ako to mi je jasné. Ani sa necítim byť odborníkov, aby som vám radil v tomto. Ja by som snáď iba apeloval na celé ministerstvo obrany, aby to neskončilo v tom, že sa to potom rozpadá nejakým súkromníkom. Pretože neviem, či si vy, pán Kaliňák, pamätáte, ale ja si pamätám doby, keď sa tam chodili rekreovať čistí iba vojaci. Teraz nie je môjim zamyslom to vlastne nejak preferovať nad vojakom, ale v tej dobe tam bol poriadok, bolo tam pekné prostredie, kľudné. Dnes, keď tam prídete, tak tam nájdete, nechcem byť rasista, ale v podstate od rôzny prírez našich obyvateľov a vyzerá to veľmi dehonestujúco. A pritom podotýkam, tí, čo sa tomu rozumiete a čo viete, o čom rozprávam, tá vojenská zotavovňa, vrátane Eurobusu, ktoré sú na Širave, majú jedny z najkrajších lokalít, ktoré na Širave sú. Že by bolo škoda takto devastovať a nechať to rozprávať. Nie, určite s tým niečo robiť budeme, nepôjde to určite do predaja, to určite nie. Naopak v našom prípade máme v celku záujem skôr prikupovať ako predávať v prípade ministerstva obrany, ale ten vývoj sa nedá zastaviť. Ten nielen slovenský vojak, ale aj vôbec slovenský občan proste vidí ten rozvoj a snaží sa ísť na letné dovolenky viacej do Chorvátska trebárs, alebo ďalej, alebo v lete býva možno častejšie na horách, tam tá vyťaženosť letná v prípade zrubov napríklad Polianky je o mnoho väčšia, ale také nejaké polovičné použitie pre veteránov a vyslúžilých vojenských dôchodcov a zároveň ako dočasné ubytovanie pre ľudí, ktorí pracujú v okolí, či už v Michalovských útvaroch alebo Trebišovských. Ja si myslím, že ten priestor tam určite je. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja tu mám ďalšiu mailovú otázku, kým príde ďalší telefonát. Ahoj Adrián, pochybujem, že sa dnes dovolám, preto to skúsim takto. Prosím, spýtaj sa pána ministra, ako je to s fyzickou zdatnosťou v prípade záujmu o vstup do národných obranných síl. Nikde sa totiž o tom nevraví a určite to veľa ľudí zaujíma. Matúš sa pýta. Ja si myslím, že bude štandardná zdravotná prehliadka. Nebudeme tam robiť testy spôsobu, či sa hodíte do 5. špeciálneho pluku alebo do niektorých mimoriadne náročných vecí. Je to štandardný zdravotný stav. Účelom práve toho výcviku je, aby ste si mali možnosť zlepšiť tú fyzickú kondíciu, aby ste si mali možnosť aj zacvičiť. Čiže nie je to ako vstupe do profesionálneho policajného alebo vojenského útvaru, kde už musíte mať nejaké kritériá, aby ste splnili tú látku, ktorá je tam vyžadovaná. Čiže tu ide predovšetkým štandardná zdravotná prehliadka. Zatiaľ sa o tom hovorí a nejaké princípy, tak keď niekto nebude vedieť kotúl, tak ho asi ten kotúl naučíme a keď bude treba niekoho naučiť plávať, tak určite mnohí sa možno pousmejú nad tým, ale čudovali by ste sa, koľko pri týchto prijímacích pohovoroch ľudí jednoducho tieto základné veci možno nemá z toho telocviku. Ale toto má byť predovšetkým o tom, aby ľudia tú zdatnosť získali. Keď si zoberiete základnú vojenskú službu, ktorá kedysi prebiehala, tak tam tiež tie zdravotné predpoklady neboli. Skôr naopak na tom výcviku sa človek mal dostať do formy a toto bude možno že aj cesta k tomu. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, pán Kaliňák. Viete, vy sa tu bavíte o zločinoch z minulosti a o tom, čo sa dialo. Ale viete, čo je tragédiou? Že tá trestná činnosť tu pokračuje. Viete, my sme vás volili preto, aby ste nám garantovali akúsi bezpečnosť alebo slobodu slova, ale ty sa milíš, Adrián, my už sme ju stratili. Tým, že pán Kalavský bol na výsluchu bez advokátov. Kde sú nejaké operatívci, ako v minulosti znamenal Lučanského, že strážili boli nasadení vo väzení? Však to je katastrofa, čo sa deje.
Na čo ste tam vlastne, pán Kaliňák? Prajem pekný deň. Ďakujem pekne za otázku a samozrejme máte pravdu. V mnohých oblastiach, i keď v prípade pána Kalavského zhodou okolností, tam sa aj podali návrhy na disciplinárne konanie, na porušenie veci, tá vec sa prešetruje. Ako sa udiala, je pravda, že on bol vypočúvaný ako svedok k inej veci, kde to nie je zákonná povinnosť. Keby to urobili v prípade výsluchu jeho vlastnej veci, tak samozrejme by to bolo porušením všetkých pravidiel, ale ak požiada o to, aby bol pri ňom, tak sú povinní to splniť. Samozrejme, my v tom vidíme veľký problém a pokračovanie činnosti bývalých prokurátorov špeciálnej prokuratúry na tom, aby umlčali tých, ktorí sa im stali nepohodlní a v snahe zakryť svoje vlastné priestupky. A áno, znova sa k tomu vrátim, aj z môjho pohľadu je konanie generálnej prokuratúry alebo polície v tomto prípade nejde podľa rovnakého metra alebo podľa 1 metra a častokrát liknavé. Čiže tú kritiku si zaslúžime, ak máte pocit, že ja sám osobne môžem v tej veci niekde zasiahnuť, tak určite rád, ale tých nástrojov, ktoré mám k dispozícii, je len takýto tlak a samozrejme v rámci advokátskej kancelárie, ktorej som dneska pasívny člen, pretože som vo vláde, tak sa snažíme poskytovať služby všetkým tým, ktorým sa snažia buď zatvoriť ústa, alebo sa snažia nejakým spôsobom obmedziť ich fungovanie, pretože áno, v mnohých oblastiach títo aktívni ľudia stále zostali a pre mňa je to stále nepochopiteľné, že pôsobia v bezpečnostných zboroch ľudia, ktorí majú iba 1 dvojitý kilometr, ktorý funguje len na ľudí, ktorí chcú slobodne vyjadrovať svoj názor. Skôr ako dám telefonát, mám tu jeden mail krátky, taký dokument, lebo Kolíková tvrdí, že nikto nikoho nenúčil do očkovania. Ahojte chlapci, dobrý deň. Mňa vyhodili ako opatrovateľku z roboty, lebo som odmietla očkovanie. Spravodlivosť na Slovensku nie je. Iveta nám napísala. Tak, a my môžeme pokračovať v telefonátoch, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, Miriam z Rímavskej Soboty. Pán minister, ja by som sa vás chcela opýtať. V minulom volebnom období, ak si dobre pamätám, bolo Múzeum Slovenského národného povstania, myslím, že v Banskej Bystrici, presunuté od ministerstva kultúry pod ministerstvo obrany. Viem, že vtedajší pán predseda parlamentu, dnes minister zahraničných vecí, pán Blanár, dosť sa voči tomu vymedzoval, aj teda vaša strana, že či by nebolo lepšie teda to ministerstvo presunúť naspäť pod ministerstvo kultúry. A potom ešte mám si chcem overiť jeden hoax, že či je to naozaj pravda, lebo kde si som to čítala na sociálnych sieťach, že Slovensko teda vysiela vojakov na ruské hranice. Ja už je to, prosím, neprovokujme toto takéto. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dve veci. Ja sa necítim byť odborníkom v muzeálnych verziách. Máme vlastné vojenský historický ústav, ktorý sa týmto veciam venuje. V prípade, že bude nejaké konsenzuálne rozhodnutie o tom, že by to múzeum malo byť pod ministerstvom kultúry, nejako sa tomu nebránim. Snažíme sa to tam s tým múzeum pracovať. Robili sme 80. výročie SMP v nejakej podobe, aby to malo hlavu a petu a boli to dôstojné oslavy, ale nejakým spôsobom sa nebránim, aby to prešlo pod ministerstvo kultúry. Taká požiadavka zatiaľ na mňa nebola vznesená, tak sa snažíme starať o to, čo sa starať máme, ale hovorím, rád sa nechám poučiť od historikov, čo je vhodnejšie, aká štruktúra je lepšia pre takú ustanovizeň, ako je Múzeum Slovenského národného povstania. Je to na ministerstve obrany pravdepodobne pre tú vojenskú históriu, ale ja nechám do toho hovoriť odborníkov. Čo sa týka toho vysielania vojakov, my máme misiu v Lotyšsku, ktorej je Slovensko súčasťou, ktoré je misia v rámci Severoatlantickej aliancie a sme jeho súčasťou a sme tam. Nepovažujem to za provokáciu, pretože sme na území aliančnom a keď my chceme od nich, aby nám pomohli v prípade, že sa niekedy ocitneme v problémoch, tak to robíme aj naopak. Je to otázka nášho princípu, našeho kolektívneho zakotvenia pri samotnej bezpečnosti. Ja už som vám povedal, že niekto cíti hrozbu od krajín, ktorú my nemusíme cítiť a naopak je to vždy dané regiónom a tým, ako sa kto správa. My tvrdíme, že každé susedské vzťahy sa dajú dobre kultivovať a dá sa predísť akýmkoľvek. Také Lotyšsko napríklad sa nemusí cítiť bezpečne, keď organizuje faklové pochody v uniformách Wehrmachtu. Myslím si, že každý si musí so svojou históriou sa nejakým spôsobom vysporiadať. Vy viete veľmi dobre, že baltské štáty vlastne vítali samotný Wehrmacht ako osloboditeľov po tom, čo boli krátko predtým anektovaní Sovietským zväzom. Čiže túto históriu má každý nejakú inú a nejakú dynamickú. Nejaké vzťahy majú Poliaci s Ukrajinou kvôli Volíni a ďalším veciam. Každý národ, každá krajina má nejakú svoju históriu, ktorú si podľa toho vykladá. My máme vlastnú. Keď ja chcem, toto je veľmi dôležité povedať, keď ja chcem, aby oni rešpektovali náš názor, či už na vojnu, alebo na náš postoj, že neposkytujeme vojenskú pomoc Ukrajine, tak potom ja rešpektujem ich postoj, ako sa oni na veci pozerajú, neplánujem ho komentovať, keď nechcem, aby oni komentovali nás. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Pekný deň prajem všetkým z Piešťan, Nataša. A naša letisková hliadka.
Pozdravujem všetkých a idem k transakčnej dani. Som s tým stotožnená, nerada dávam svoje peniaze von, ale chcem sa opýtať takú vec. Za covidu štát v mene pána Matoviča, Sulíka a spol pomáhali veľkým firmám pri mzdách, keď sa nemýlim. Zhruba nejakých 70-80% tieto veľké firmy dostávali od štátu. Teraz kričia, že musia platiť veľkú transakčnú daň. Ja ako živnostník som vtedy prišla o firmy, kde robím požiarneho technika a bezpečáka. Teda robila som, pretože tieto firmy mi zaplatili, takže ja som pomoc od štátu nemohla chcieť, ale jak skončili tieto firmy, ja som nemala prácu. Mne nepomohol nikto. A teraz tieto veľké firmy, keď majú zaplatiť niečo naviac tomu štátu, keď im pomohol, tak teraz kričia. Nehovorím o tých malých živnostníkov, OK, beriem, hej, ale nejde, keď zaplatím euro alebo 2 mesačne naviac štátu, lebo viem, že mu to korunka ku korunke, teda euro, pomôže. Ale prečo oni kričia teraz, keď im štát pomáhal? To ma rozčuluje, ako fakt ma to vyvádza do nepríčetnosti. Dobre, ďakujem. Dobre, takže to som chcela, držím vám palce a dúfam, že to dovolie v normálnom riadnom termíne dovalčite a nepustíte týchto progresívcov, lebo neviem, čo budeme robiť. Budeme sa snažiť. Veľmi pekne ďakujem. No, dobré ráno. Vznešený argument pseudovlastencov, neutralita Slovenska je drahá. Prečo nevrieť znova o neutralite Slovenska, keď aj tak dávame 3% za chvíľu do obrany? Marek napísal. Ešte raz si to zopakujeme, lebo teraz mi to som nepočul dobre. Čiže prečo? Že prečo nehovoriť o neutralite, keď platíme pomaly toľko, ako by sme platili, keď by sme neutrálni? Pán Kaliňák by prišli o prácu. Naopak, nie. Asi ministerstvo obrany v neutrálnych štátoch býva asi dôležitejšie. Ja si to úplne nemyslím, že by sme sa vyhli, dajme tomu, opatreniam, ktoré boli o mnoho drastickejšie ako tie, ktoré máme dnes. A myslím, že by to bolo asi v tom úvode aj nákladnejšie. A predovšetkým tá neutralita v zásade neviem, či by nám to úplne prinieslo. Na to sú odborníci trošku inakší ako ja, aby sme zhodnotili, že čo je zaujímavejšie. Ja tvrdím, že by to bolo nákladnejšie, ale určite existujú ľudia, ktorí to vedia presne pomenovať. Či už je to Európska únia alebo Severoatlantická aliancia, myslím, že aj Robert Fico to jasne hovorí, že predovšetkým v Európskej únii je to náš životný priestor a z tohto pohľadu tá interakcia je absolútna. Ja si myslím, že Veľká Británia už viackrát oľutovala ich vystúpenie, pretože ten ekonomický rozmach, ktorý sme aj my zažili ako Slovensko za posledných 20 rokov, hovoria proste jasnou rečou. To, že sme nespokojní s niektorými vecami, ktoré Európska únia robí, no to je jasné. Ale ja som už viackrát povedal, že nebudeme sa rozvádzať po prvej hádke. Naopak, treba o to bojovať, treba, aby ten náš hlas bolo počuť a treba sa stále snažiť o to, aby to bola tá Európska únia, do ktorej sme vstupovali. Máme ďalší telefonát. Počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, Stano z Detvy. Dobre. Pán minister, teším sa, že sa mi podarilo dovolať a ja by som popri tých možno 1000 otázkach, ktoré by boli na mieste, mal iba jednu. Ja sa vrátim k úvodu relácie. Tam sa hovorilo a samozrejme musela zaznieť tá otázka na to, že prečo, keď my tu máme jasne pomenovaných vinníkov, ktorí spôsobili 24 miliardov sekeru v rozpočte, prečo sa tá váha namiesto na nich prenáša na bežných ľudí. A vy ste odpovedali v tom zmysle a nie ste prvý politik, ktorý v tom zmysle odpovedal, a to bolo to, že vy nechcete byť teda ako oni a že vy idete zákonným postupom a tak ďalej. A toto je všetko v poriadku. Je v poriadku aj to, že politici sa nemajú starať priamo do vyšetrovania, ale prosím vás, povedzte mi vy, prečo vy nevyužívate jeden dôležitý nástroj voči spiacej Ruženke na generálnej prokuratúre. Prečo si nezoberiete 5, 6, 8 do 10 exponovaných kauz, ktoré jemu ležia v šuflíku roky. Už roky.
A prečo si raz za štvrť roka Jacu Ruženku nezavoláte na verejné vypočutie a čo 3 mesiace, to by ste sa ho opýtali na tie isté kauzy. Aký bol posun? Nie, čo sa v nich deje, nie kto koho vypočul, nie. Ja sa pýtam na ten posun. Sme v 20%, 30%, 70%. A ak on vám behom 3-4 rokov takýchto otázok nebude schopný odpovedať a nebude schopný povedať, že žiadny posun tam není, nemáte absolútny legitímny dôvod kopnúť toho človeka do zadnice, posadiť tam niekoho, kto si začne robiť svoju prácu. To je všetko, budem počúvať. Ďakujem pekne, majte sa. Ďakujem pekne. A v tej prvej časti s vami v zásade súhlasím. Ja si to tiež tak nejako predstavujem. Aj sme sa o tom bavili, že v zásade máme právo na to, aby sme sa pýtali, ako niektoré veci, ktoré zásadným spôsobom sú spojené s fungovaním štátu, že je dôležité, aby vláda bola informovaná, alebo parlament aj bol informovaný o priebehu týchto vecí. Myslím, že to právo na informácie tu je. Tá druhá časť, ktorú ste povedali, je, že to nie je také, že by vláda mohla odvolať, alebo parlament by mohol odvolať generálneho prokurátora. To už je vec, ktorá je dlhodobo známa, že tie funkcie sú vlastne v zásade neodvolateľné, pokiaľ sa sami nerozhodnú, že sa s tým vysporiadajú, a už viackrát o tom rozhodol ústavný súd, že túto právomoc štát nemá, alebo teda vláda nemá túto právomoc, aby som bol úplne presný. A kto ju má? Ale v tejto prvej časti, no v podstate nikto. V podstate pokiaľ neporuší zákon a nie je odsúdený za spáchanie nejakého trestného činu, tak v zásade je tam na to funkčné. A v tom prípade by ho vyšetroval jeho podriadený však. Bez pochyby. No. Bez pochyby. Tak a kto nastavil takto tento systém? Tak to je asi už dlhoročne takto nastavené. No, áno, predpokladám. A kto to bol? Od vzniku Slovenskej republiky. Hej. Ale som nikoho konkrétneho nevinil, pretože vždy máte ten problém v akomkoľvek štáte, že keď máte vyšetrovaného šéfa štátneho zastupiteľstva alebo šéfa prokuratúry, no tak že to musia vyšetrovať ich podriadení. To už je taký osud z toho, že človeka, ktorý stojí na čele nejakej pyramidy. Ale tá verejná kontrola, ten verejný tlak, ktorý tu pán kolega spomínal, si myslím, že je určite nápad, ktorý si myslím, že je dôležité urobiť. Posledný telefonát dnes, lebo čas sa nám kráti, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, Anna z Bratislavy. Pán Kaliňák, taká priama otázka. Máme teda 2% HDP dávať do obrany. Ja by som chcela, aby ste nám povedal, koľko percent je to z rozpočtu, aby sme my, akože bežní ľudia, si tú sumu vedeli predstaviť. Lebo 2% HDP je také veľmi také imaginárne číslo. Ale vieme, aký máme rozpočet a koľko percent z toho je to peňazí. No, viete, čo je to niečo na úrovni 5 alebo 6, možno 7%? Neviem, teraz to dobre vyráta z 35 miliard, 2,5 miliardy približne. A možno to 8, ale treba lepším je to porovnať. Do zdravotníctva dávame zhruba 9 miliard, do sociálnych vecí ide niečo vyše 5 miliard, a do školstva tuším 3,5, keď sa teda, aby ste vedeli tie pomery zhruba, ktoré asi medzi nami sú. Vnútro má tuším 2 miliardy. Asi takéto sú to čísla. No dobre, ja som povedal, že posledný telefonát, ale ešte túto neodbitný posluchač, posledný dnes. Nech sa páči, otázka? Áno, zdravím vás, zdravím pána hostia, pána ministra, zdravím aj redakciu, aj zdravím poslucháčov. No a poďme k veci teda. Ja by som chcel tie rozpočty, čo sa tu preberali, teda tie percentá z HDP, tak napríklad, viete, pán minister, koľko má HDP Spojené štáty americké? Áno, uhádli ste asi 30 000 miliárd a z toho má rozpočet, teda výdavky na rozpočet vojenský je bývalo kedysi 600, 500, 700, teraz bolo 800 minulý rok, ale vzhľadom na Ukrajinu, tak sa to zvýšilo o 100, asi 900 miliard. Čiže keď to spočítame tie percentá, tak to vychádza asi nejakých 3,1%. Teda žiadnych nejakých 4, 5 alebo 6%, že vydávala Spojené Amerika. Ale ešte jedna vec je tu, že tie peniaze, ktoré vydávajú Spojené štáty americké, tak idú väčšinou na americké zbrane, teda idú do ich ekonomiky. Čiže ich náklady sú ešte nižšie, čo sa týka teda na vojenský rozpočet. Najviac financujú všetké vojenské základne, má ich okolo 500 po celom svete, takže tam sú peniaze také, že ktoré nejdu priamo do zbraní. No a u nás v Európe sú predsa vyrába pomerne malý sortiment, asi nejakých 10% nejaké Miráže, nejaké Eurofightery, a ešte nejaké tie rakety sa vyrábajú, takže to je určite nepomer. Takže prečo by sa mali dávať 4-5%, keď Spojené štáty dávajú tak odhadom asi 2,1 skutočných nákladov. A čo sa týka tej vojny, kde sa zmenila charakteristika vojny v Ukrajine, no to není prvý raz toto. Totižto, keď bola vojna Azerbajdžan-Arménsko, tak tam Azerbajdžanci s tými dronami proste totálne tú arménsku armádu tam porazili, hoci predtým sa dokázali ešte nejako brániť v tom na Karabachu, ale tie drony sa prvý raz použili na
vojsku Arménsko, Azerbajdžanu. Dobre, ďakujeme. Pán minister? Zhruba 3,5% majú Spojené štáty, to je okolo 850 miliárd. No, oni ho majú ale dlhodobo. Ja, my v zásade zaostávame posledných 50 rokov v tomto, čiže ale v jednom mal 30. V jednom mal pravdu, že oni to utrácajú u seba, pri svojich firmách, nie v zahraničí. Predovšetkým, však sú veci, ktoré nevedia sami